Počúvate rádio Infovojna. Pekné, dobré ránko, zdravím vás všetkých. Začína sa ďalšie dopoludne na Infovojne a zo štúdia Juh vás zdraví Adrian. Tak, poďme sa pozrieť na agentúrky. A ešte zabudol som dátum. 24. október 2019. Dobré ránko. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Aj včera bolo zase divadielko. Matovič zverejnil správy, ktoré pripisuje Glováčovi a Kočnerovi. Sú o ochrane Baštrnáka, vlastnom človeku, vedení finančnej správy, o nominácii Kočnera do vedenia SIS, ale aj o predaji budovy, ktorú Glováč oficiálne nevlastní. Právo verejnosti poznať, akého zvráteného poskoka mafie máme na kľúčovom poste v parlamente, je o mnoho vyššie ako osobný záujem Martina Glováča chrániť tieto informácie pred zverejnením. O morálnej integrite niektorých ľudí nepochybujem, teda viem, čo sú zač, pri Glováčovi už duplom, ale nikto sa na tej tlačovke nespýtal, dokonca ani žiadne otázky od novinárov neprišli, odkiaľ Matovič tieto prepisy má. Ani jeden z novinárov sa ho na toto nepýtal, odkiaľ tie prepisy má a že či náhodou ho len niekto nepoužil na nejakú spravodajskú alebo politickú hru. Ale to Matovičovi zjavne nevadí, pretože takéto témy on potrebuje prinášať tam je ako ryba vo vode, nie aby riešil niečo a nejaké riešenia prinášal. Kdeže by? On je len v tomto pán. A neviem si ho predstaviť v koalícii, ako navrhuje nejaké zákony. On sám, samozrejme. Oľano dokonca iniciuje zvolanie mimoriadnej schôdze s návrhom na odvolanie Martina Glováča z postu podpredsedu parlamentu. Líder hnutia Igor Matovič to oznámil na briefingu vo štvrtok o 10. Policajný šéf Milan Lučanský obhajuje rozpustenie týmu Kuciak. Hystéria z rozpustenia môže zachvátiť maximálne obžalovaných a aj ďalšie zatiaľ neobvinené osoby zo súkromnej a štátnej sféry, tvrdí. Tým sa rozhodol rozpustiť na základe konzultácie s dozorovým prokurátorom. No a čo bude robiť Peter Juhás, šéf rozpusteného týmu Kuciak, nie je jasné. Bude robiť vyšetrovateľa na NAKE v Nitre, kde aj pôsobil, hovorí riaditeľ NAKE Zurian, ktorý nedal súhlas Juhásovi dávať rozhovory médiám. Za tým hovorí sám Zurian. Sudcovia najvyššieho súdu ani po stretnutí s podpredsedníčkou súdu Jarmilou Urbancovou nezmenili názor na to, že má odísť z funkcie. Urbancovú podľa správ z trémy vyťažoval pre Mariana Kočnera sudca Vladimír Sklenka. Ale teraz z iného súdka. Lubiovej ministerstvo školstva prestalo platiť poplatky za členstvo v CERNE, kde slovenský výskum hodnotí ako špičku. Naši vedci upozorňujú, že je to pre Slovensko medzinárodná hanba. Fyzici a ani študenti nemohli tento rok vycestovať do CERNu a pracovať na experimentoch. Maďarské fórum privítalo rozhodnutie SMK odmietnuť dohodu s Mostom. Predseda Zsolt Simon chce, aby sa jeho strana, SMK a spolupatričnosť vrátili k rokovaniam a vytvorili jednotnú a dôstojnú maďarskú alternatívu pre maďarských voličov. Nuž Béla, zlatý môj, po tebe už ani pes neštekne po nasledujúcej voľbách. Väčšina slovenských miest plánuje zvyšovanie daní, len aby ste vedeli. A to z nehnuteľnosti a aj ďalšie poplatky zavedú. A prečo? Aby vykryli výpadky príjmov, ktoré budú mať samosprávy v dôsledku viacerých nových zákonov, najmä novelizácie zvyšujúcej nezdaniteľnú časť príjmov fyzických osôb. A poďme aj do zahraničia. Trump vládne momentálne. Dnešným agentúrkam. Trump privítal dohodu medzi Ruskom a Tureckom o odsune kurdských bojovníkov. Kurdi sú v bezpečí a veľmi pekne s nami spolupracovali. Zajatí väzni IS sú zaistení, napísal na Twitteri. No a Trump hneď aj zrušil všetky sankcie, ktoré Spojené štáty minulý týždeň uvalili na Turecko kvôli jeho ofenzíve na severe Sýrie. Americký prezident to oznámil s tým, že Ankara informovala Washington, že v Sýrii ukončí bojové operácie a že pokoj zbraní bude trvalý. Ale ako sa na to pozerá Teresa Spencerová? Také okienko si dáme. Takže, čo píše ona vo svojej kávičke? Zatiaľ, čo Trump trvá na tom, že všetko dobré, čo sa odohráva v Sýrii, vytvorili Spojené štáty a nikto iný, realita svedčí o niečom inom. Už pár hodín po dohode s Ruskom, Turecko oznámilo, že končí vojenský postup sýrskym územím, pretože o vytlačenie kurdských ozbrojencov z pohraničia sa postará Rusko a Sýria. Turecko súčasne oznámilo, že prehodnotí plány a zváži, či vôbec bude na sýrskom území budovať svoje vojenské posty. Ruský minister obrany Šojgu okamžite telefonoval s veliteľom kurdských, rozumej, Amerikou,
amerických SDF Mazumom Abdi, ktorý jeho prostredníctvom odkázal Putinovi vďaku za nadšenie pri utlmovaní vojny v regióne a za záchranu civilných životov. A zatiaľ, čo ruská armáda už dorazila na sýrsko-tureckú hranicu, Nemecko navrhuje, že by Severoatlantická aliancia by mohla nasadiť svoje jednotky na zabezpečenie bezpečnej zóny pod medzinárodnou kontrolou Sýrii. Boh vie, prečo chce Berlín zatiahnuť NATO do ďalšej vojny, ktorá sa medzi tým navyše blíži k svojmu vyriešeniu. Ale šéf aliancie Stoltenberg návrh len opatrne uvítal, rovnako ako Spojené štáty, ktoré ale rovno oznámili, že sa toho nápadu zúčastniť nehodlajú. Europoslanci medzi tým chcú aspoň s krížikom po funuse uvaliť na Turecko akési finančné sankcie, zatiaľ čo Trump takmer súčasne všetky americké sankcie proti Turecku zrušil. Namiesto toho s konečnou platnosťou rozhodol, že v Sýrii ponechá malý počet vojakov k ochrane ropy v regióne, pričom Spojené štáty veraj budú rozhodovať, ako v budúcnosti so sýrskou ropou naloží. Fascinujúce. Ale ani takéto gesto popierajúce všetky princípy medzinárodného práva neuspokojilo amerických jastrabov a protitrumpovské médiá, ktoré prezidenta tlačia do vojny, lebo svojim doterajším postupom pomáha džihadistom, potom zase Rusku, nakoniec potom zrádza Kurdov a tak ďalej a tak ďalej. Vodca republikánskej väčšiny v Senáte McConnell dokonca požaduje, aby kongres zabránil Trumpovi v sťahovaní akýchkoľvek vojakov kdekoľvek a odkiaľkoľvek. Mimochodom, nový prieskum konštatuje, že len 27% Američanov si myslí, že bojovanie vo svete naozaj prispieva k americkej národnej bezpečnosti. Medzi tým Kurdi pri vypočutí v americkom kongrese vinia Turkov z použitia striel s bielým fosforom, ktoré však sami Spojené štáty používali napríklad v irackej Falúdži. Počuli ste o tom v našom mainstreame? Nepočuli. Turci všetko popierajú, zatiaľ čo Bagdad tvrdí, že americkí vojaci odsunutí zo Sýrie zmiznú z irackého územia do mesiaca. No a ešte jedna o Trumpovi. Americký prezident Trump chce postaviť múr proti nelegálnym prisťahovalcom, ale na hraniciach Colorada, ktoré však leží v centrálnej časti Spojených štátov. Zápalisto to tvrdil v Pittsburghu. No, to je trápne. Colorado nehraničí s Mexikom, reagoval zaskočený guvernér Jared Polis. Ešte jedna z Juhoafrickej republiky a týka sa Ruska. Rusko prvýkrát vyslalo svoje strategické bombardéry do Juhoafrickej republiky. Dva stroje TU-160 schopné niesť jadrové zbrane majú na základni Waterkloof pristáť dnes, aby podľa Ruska prispeli k rozvoju vzájomnej vojenskej spolupráce, píše Bloomberg. No a jedna zaujímavosť. Ak stojíte, sadnite si, ak sedíte, rovno si lahnite. Lebo toto, čo som sa dočítal, tak to teda fakt rozum zostáva stáť. Aj si lahne rovno. Gigant Procter & Gamble stiahne z obalov dámskych vložiek značky Always symbol Venuše, ktorý značí ženské pohlavie. Zástupcovia firmy tak vyhoveli prianiam aktivistov, ktorí poukázali na prípady, že nie všetci, ktorí menštruujú, sú ženy. V júli aktivistka Meli Búmová na Twitteri zverejnila status, v ktorom upozorňovala na non-binárne a trans osoby, ktoré tiež potrebujú produkty Always používať. Menštruácia môže byť traumatický zážitok pre transgender alebo non-binárne osoby, najmä preto, že je spájané s osobami, ktoré sa so znakmi ženského pohlavia narodili. Značka Always cez 35 rokov cielila na dievčatá a ženy a v tom samozrejme bude pokračovať. Zároveň sme ale na ceste k inklúzii, aby sme pochopili potreby všetkých našich zákazníkov, uviedla firma Procter & Gamble v útrnejšom vyhlásení, ktoré citovala CNN. Takže, drahí veriaci bratia a sestry, nie všetci, ktorí menštrujú, sú ženy. To sú mi novinky. Predpoveď počasia. Tak, aj mapka Slovenského hydrometeorologického ústavu bude mať dnes teda hlavnú úlohu. Hmla na východe, konkrétne Prešove 8 stupňov, 7 stupňov Stropkove, takisto hmla 10,5 Košice, vzdialená hmla 7 stupňov, oblačno hmla Kamenica nad Cirochou, ale oblačno, dymno v Trebišove 8,5 stupňa, tam sa to už začína rozpúšťať. Inak hmla aj v Liesku, vzdialená pri 9 stupňoch a na Sliači hmla a len 6 stupňov. Inde všade slniečko na Slovensku. Napríklad malá oblačnosť Poprad 12 stupňov, 10 stupňov Telgárd, 8,5 krásna teplota na chopku pri malej oblačnosti, 10,5 Lučenec, 7 stupňov Žilina letisko, 17 Prievidza, 12 stupňov Dudince, 17 Nitra, 18,5 Piešťany.
V tejto chvíli 15 stupňov hlási Hurbanovo, 12,5 Bratislava a 17 Kuchyňa. No a to počasie dnes bude vyzerať asi takto. Slnečno, extrémne teplo, najvyššia denná teplota 21 až 26, na horách vo výške 1500 metrov dokonca 17 stupňov a fúkať bude juhovýchodný až južný vietor 10 až 30 km za hodinu, v nárazoch ojedinele okolo 50, v Banskobystrickom a Košickom kraji väčšinou len slabý vietor, nad pásmom lesa prudký až búrlivý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko vám všetkým, ktorí ste zasadli za svoje prímaše a rozhodli sa vypočuť si dopoludne na Infovojne. Tak samozrejme aj tí z vás, ktorí to počúvate z reprízy a podobne. Hosťom dnes v štúdiu Juh nebude nikto iný ako Praslav z Preslavy. Pekné dobré ráno. Dobré ránko prajem. Dobré ránko. Nielen vy tu samozrejme budete, ale hosťom bude aj na Skype-linke Peter Zábranský, bývalý vojenský pilot, a spoločne preberieme témy, ktoré sa týkajú koncepcie bezpečnosti KBS, KSB. Koncepcia spoločenskej bezpečnosti. Tak. Ja si to furt neviem zapamätať. KSB. KSB, nech mi je odpustené. Takže toto budú témy, ktoré budeme dnes preberať. Peter by mal byť s nami tak do 11. zhruba, tak nejako spomínal. Tak spomínal, ako mu to vyjde, tak uvidíme. Dobre, no a my samozrejme budeme s vami až do 12. Ak máte nejaké otázky, píšte ranozavinac@infovojna.sk, v závere aj telefónna linka 0950 66 11 16. Pekné dobré ráno. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko, počúvate a niektorí aj sledujete dopoludne na Infovojne. Všetkých vás zdravím. Hosťom štúdiu Juh, ako som spomínal, je Praslav. Ešte raz pekné dobré ráno. Dobré ráno, prajem. Praslav už niekoľkokrát bol v štúdiu Juh, mali sme také pravidelné relácie, kde sme sa venovali koncepcii, ale nie len tomu. Napríklad jednou z tém bolo aj pozadie slovenských finančných skupín alebo financie ako také. Ale dnes to bude s Petrom Zábranským. Relácia, len Peter ešte nemôže. Preto sme sa rozhodli, že začneme práve vašimi otázkami, ktoré priebežne prichádzali na mailovú adresu ranozavinac@infovojna.sk a ja som ich postupne Praslavovi preposielal, takže nech sa páči. V prvom rade sa chcem poďakovať za otázky a hlavne chcem pochváliť, že a nielen pochváliť, ono ma to teší, že je, aj z tých otázok je vidno, že ľudia rozmýšľajú a je ich stále viac a viac. Takže skúsme ísť na niektoré otázky, ktoré sú relatívne jednoduché alebo rýchlo zodpovedateľné, pokým Peťo sa nám prihlási. Jedna otázka bola, ona je síce najnovšia, ale týka sa inej verzie histórie. Ahoj Adrian, hovoril si, že bude tento týždeň Praslav. Mohol by som sa spýtať na veci, ako hovorí, že historiár je, respektíve bola trošku inak. Ak si pamätám, Fonenko bolo meno autora, ktorý sa tým zaoberá. Ak by k tomu vedel viac povedať, možno aj zvlášť reláciu. Dlhodobejšie bojujem s tým, že či pripravovať reláciu alebo nie na túto tému. Čo je tam trošku, a nie že problém, za roky štúdia som už narazil na toľko faktov, ktoré nesedia v rámci oficiálnej histórie, a samozrejme na kopec všelijakých iných teórií, ako to mohlo byť, že mám síce nejakú ucelenú predstavu, že čo je tá najpravdepodobnejšia verzia, ako to približne bolo, ale nemám tú schopnosť vydokladovať na faktoch všetky tie omily tej oficiálnej histórie tak, ako sú. Takže asi sa do tohoto nechcem púšťať, aby sme robili veľkú reláciu, alebo to by museli byť relácie, na tému, že čo všetko je falošné v našej oficiálnej histórii a aké sú tie reálne deje. Pretože tie reálne deje máme problém. Takže stačí sa pozrieť na súčasné dianie, náš súčasný život a akým spôsobom sa mení história. To ma napadá, že som mal pripravený článok. Chvíľku sa v tom zorientujem. Bolo totiž to v Európskom parlamente. Neviem, či to prešlo alebo neprešlo, ale to nie je až také dôležité. Bol návrh uznesenia ohľadne konca druhej svetovej vojny. European Parliament Resolution of 19 September 2019 on the importance of European remembrance for the future of Europe. Čiže rezolúcia Európskeho parlamentu z 19. septembra 2019. Predkladatelia, napríklad Michal Šimečka,
Ondřej Kovažík za našich bratov Čechov a potom ešte kopec ďalších. Čo sa tam konštatuje? Je tam toho viacero, ale najdôležitejšie konštatovanie je, že Európsky parlament konštatuje, že druhá svetová vojna vznikla ako priamy dôsledok paktu Molotov-Ribbentrop medzi Sovietským zväzom a nacistickým Nemeckom. A že vlastne druhá svetová vojna, ja už som sa s tým stretol minulý rok, keď dcera mi prišla zopakovať akože učivosť dejepisu a hovorí mi, druhá svetová vojna vznikla, keď Sovietský zväz a Nemecko napadli Polsko. A ja na ňu pozerám, že čo? No takto ich to učia. Takže máme tu k tomu, bude to len návrh, alebo to aj prešlo, je v podstate až tak nedôležité. Každopádne vidíme sami počas nášho života, ako sa snažia históriu meniť. Pre nás, ktorí si pamätajú ešte, že aký bol priebeh druhej svetovej vojny, tiež o tom nemáme úplne presné informácie. Neviem, či ste zachytili, asi pred 3-4 týždňami Piakinová relácia sa týkala Poľska a úlohy Poľska v tom medzivojnovom období, kde z faktov vyplýva, že vlastne samotná poľská elita, nehovoríme teraz o Poliakoch ako o ľuďoch alebo o národe, ale samotná poľská elita bola hlavným organizátorom prípravy druhej svetovej vojny. Čo zas bol len druhá fáza jednej svetovej vojny, ale tam nebudeme zabiehať. Takže máme kopec informácií o tom, ale akým spôsobom v tomto prípade systém alebo systémáci postupujú. Oni blbnú mládež. To znamená, mládež už nemá tú verziu, že len Nemecko a napadlo všetko a jeho úloha bola zničiť Sovietský zväz a podobné veci. Oni už majú túto verziu. To znamená, že keď im rodičia budú vysvetľovať, že nejak to bolo trošku inak, to zase bude sa brať to mladý proti starým a že rodičom netreba veriť. Takže už ďalšia generácia sa môže stať, že bude mať verziu, že vlastne druhú svetovú vojnu začal Sovietský zväz. Takže toto je jednoduchý príklad o tom, ako sa relatívne jednoduchými spôsobmi mení história počas našeho života. No a naspäť k tej falošnosti tej oficiálnej histórie oproti nejakej reálnejšej. Keď sa chcete pustiť do štúdia toho, ako to bolo, odporúčam začať tým, že na základe čoho a kedy a kto písal tú históriu, ktorú my sa dnes učíme. A k tomuto odporúčam dve mená. Fomenko a Nosovský. To sú dvaja ruskí vedci, dvaja ruskí matematici. Netvrdím, že ich verzia je tá 100%. Každopádne oni tiež prvé, čo urobili, urobili rozbor na základe akých dokumentov, udalostí, interpretácií, kto a kedy vytváral kostru tej oficiálnej histórie, ktorú my sa dnes učíme. A v podstate to bolo niekde 16. 17. storočie z Caligariho škola z Caligari. Neviem presne, ako sa volal. Takže naspäť, ak chcete sa do tohoto ponoriť, tak existuje výborný seriál v ruštine, ruská televízia, neviem, ktorá to urobila, ale je to na YouTube dohľadateľné. Sú aj diely len v ruštine, sú aj diely, niektoré som dokonca našiel so slovenskými titulkami, sú aj diely s anglickými titulkami. A ten seriál sa volá História, nauka ili výmysel. Čiže História, nauka alebo výmysel. Poprípad v angličtine History, Science or Fiction. Tam prvé 3-4 diely sú presne vysvetlené o tom, že na základe čoho je súčasná história poskladaná. Potom je tam opis, kto je Fomenko, kto je Nosovský, akým spôsobom urobili novú chronológiu, alebo teda nové datovanie veci, je ich nejakú verziu. Tých dielov je, myslím, 14-15, každý má hodinu, je to relatívne veľa, ale oplatí sa tým začať ako úplným začiatkom. Netreba si myslieť, že oni odhalili úplnú pravdu. Nemyslím si, že úplne odhalili pravdu tak, ako naozaj bola. V podstate my dneska nie sme schopní sa ani zmieriť s tým, že 89. bol riadený prechod a nie žiadna revolúcia.
Takže máme relatívne nedávne udalosti, ktoré sme zažili, prežili, ktoré do historických kníh sú písané trochu inak, ako boli reálne, alebo ako reálne sa odohrali. Ja ešte na túto tému sa pozriem na môj YouTube kanál. Totiž to tam, ak poznáte YouTube, tak napravo sa tam dávajú, alebo dajú dať tzv. Odporúčané kanále. Mm-hmm. A na mojom YouTube ja mám odporúčané kanály, kde väčšina z nich sa zaoberá práve napríklad tými vecami, ktoré v histórii nesedia. Takže keď to mám nejak okomentovať, možno niektorí poznáte Kramolu. Kramola je veľmi obľúbený ruský kanál, ktorý hovorí o, alebo má príspevky o veľa veciach, o všetkých možných, od slovanstva, cez históriu, cez energetiku a podobné veci. Potom je tam klasický Piakin, čiže fond konceptuálnych technológií. Ďalší iSpeak, alebo alternatívna história pri Černomoria. Nemám to tu celé. Toto je chlapík, ktorý každý týždeň vydáva videá a rozoberá svoju verziu nejakej histórie, ktorú má už hodne ucelenú. Nemyslím si, že 100% pravdivú, ale minimálne, čo sa dá odchytiť z jeho videí, je tie fakty, ktoré z histórie nám zostali, aj v tej oficiálnej, ktoré sú nelogické v rámci oficiálnej histórie, ktoré on nejakým spôsobom síce vykladá, napríklad aj takou uletenou vecou, ako že Troja, čo je to isté ako Babylon a ešte nejaké dve ďalšie historické miesta, umiestňuje to na Krym do Kerču. Na prvý pohľad je to akože šialené sa vôbec s tým zaoberať, ale argumenty k tomu má. A má k tomu videá, má k tomu komentáre, má k tomu viacero veci. Ďalší je Valery alebo Novaja Reálnosť. Toto je chlapík, ktorý sa zaoberá viacerými témami, nielen historickými. Tyler Darden, ten sa zaoberá, možno keď brúzdate po ruských veciach, tak veľa ľudí sa začalo vŕtať v tom, že veľmi veľa ruských miest je zasypaných z nejakého dôvodu, vrátane Petrohradu, z nejakého dôvodu zasypaných približne do úrovne 1 až 2 podlaží. Čo to znamená? To znamená, že napríklad v Petrohrade je to viditeľné, že tie najstaršie paláce majú nelogicky nejaké polovičné okná trčiace spod úrovne dnešnej úrovne zeme. Po celom Rusku je kopec miest, ktoré keď rekonštruujú ulicu, tak tam nájdú 1 a niekedy až 2 podlažia smerom do zeme. Oficiálna história o tom hovorí ako o kultúrny sloj, čiže ľudia sú prasatá a vyhadzujú odpadky na ulici a podobne a ono sa to udúpe a tak toto rastie. No, to sú krásne rozprávky, ale toto je zrovna škaredá rozprávka. Každopádne, toto sú fakty a zase ja sa snažím od nejakej doby sa snažím pozerať sa aj u nás alebo v našom okolí, že či aj my máme takéto niečo. U nás to moc nie je, alebo nevidel som ešte vyslovene, že nejaké zasypané domy. Čo na druhej strane môže hovoriť aj o tom, že naše územie je relatívne nové, minimálne čo sa týka zastávania a podobne. No, takže v tých odporúčaných kanáloch, keď si preklikáte, je tam napríklad aj Sergej Ignatenko, to je veľký kritik všetkých týchto možných zasypaní a starobilých civilizácií a podobne, čiže má veľa príspevkov, ktoré negujú dosť vlastne tých predošlých. Ale napríklad zrovna Sergej Ignatenko má výborné 2 alebo 3 videá, kde hovorí fakty o napoleonských vojnách, lepšie povedané tzv. Vojne Napoleona proti Ruskému impériu, ktoré skôr vyzerá, že bola vojna Napoleona s Ruským impériom alebo s Alexandrom II. Proti Moskovi, ktorá vtedy nepatrila do Ruského impéria. A má presne videá, kde ukazuje v múzeách uniformy, ktoré sú rovnaké medzi napoleonským vojskom a ruským vojskom. Obrazy, kde sa Alexander II. Boskáva s Napoleonom. Medaile, ktoré ešte niekde po 1812, čiže po tom období napoleonských vojen,
v Ruskom impériu boli odovzdávané za zásluhy a je na nich vyobrazený Napoleon. Čiže také nelogické veci, ktoré oficiálna história nevie vysvetliť. Hmm. Takže toľko to k histórii. Ja ešte k histórii, ja len tak, ako by som dodal, že tie decká, teda, čo sa týka druhej svetovej vojny, že čo učia, učia, ale určite ich nebudú učiť, ako banky financovali vzostup Hitlera, ako napríklad Ford bol veľkým priateľom hitlerovského Nemecka a jeho výrobky sa vyrábali v Nemecku aj počas vojny a tak ďalej a tak ďalej. Že tá ropa spoza mora chodievala cez Španielsko do Nemecka. Že biznis išiel, ale o tom sa samozrejme hovoriť nebude. Že sa financovali obe strany tohto konfliktu, kde sa zbrane dodávali do Sovietskeho zväzu, aj či už z Ameriky alebo z Veľkej Británie. Rusi za to zaplatili zlatom. A dokonca mám taký dojem, že tá splátka za tieto zbrane posledná išla niekedy začiatkom milénia. Tak sa mi vidí. Môže byť. Tak sa mi vidí. Ale o tomto samozrejme sa decka učiť nebudú. Budú sa učiť to, čo konkrétna teraz ideológia vás bude učiť. To, čo nás učili zase za Komanča, zase tú svoju históriu, tak teraz tá ideológia potrebuje tú históriu prerobiť. Ale mám tu ešte jednu otázku, čo sa týka histórie, lebo Michal písal teraz počas toho, ako ste hovorili. Mám otázku na Praslava ohľadne histórie. Prečo sa nikde nehovorí o tom, že Československo bolo pripravené sa brániť voči vpádu Nemecka a mali na to aj veľmi dobré predpoklady, aby sa ubránili a celý priebeh vojny mohol byť úplne iný. Ale práve tie západné veľmoci ako Francúzsko a Anglicko povedali, aby sme sa nebránili a vojaci v tichosti odovzdali zbrane a obranné opevnenia Nemcom. Ďakujem za odpoveď. Ja len dodám, nie len to, tým, že sa podpísala Mníchovská zrada, tým vlastne Nemci prišli úplne bez výstrelu k takému zbrojnému arzenálu a k fabrikám, že mohli postaviť ďalších 50 divízií. Veľmi rovnaký príbeh je aj príbeh Poľska. Poľsko malo tiež veľmi silnú armádu, tiež mohli sa brániť. Dokonca je dosť veľká pravdepodobnosť, a ono je to aj v prípade Československého vojska, že by sme sa ubránili, pretože Nemecko v tej dobe nebolo také silné. Len, a to je presne to, že pokiaľ sa pozerá, a súčasná história sa tak pozerá fragmentálne, čiže druhá svetová vojna, prvá svetová vojna, medziobdobie, nejaký samorost Hitlera a podobne. Ak to nedáme do súvislosti projektu globálneho riadenia, ktoré v 19. storočí začalo proces deštrukcie toho sveta, ktorý my voláme západný, a vlastne prvá a druhá svetová vojna boli len dve fázy jednej vojny, kde jedným z hlavných účelov bolo zničenie vtedy už ruského impéria. Za napoleonských časov to bolo zničenie zbytkov Slovanskej ríše, začínajúcich od Moskovie ďalej až na Sibír, ktorá nepatrila ruskému cárstvu v tej dobe, pretože ruské cárstvo bolo súčasťou západnej svätej ríše rímskej, aj keď dneska história to učí inak, ale reálne podľa symboliky a podobne to bolo takto. Takže pokiaľ sa nepozrieme na druhú svetovú vojnu ako len druhú časť niečoho a v jednoduchosti, tak ako Napoleon dostal od globálneho riadenia úlohu a k dispozícii zdroje celej Európy, to znamená, boli mu podriadené štáty, boli mu podriadené ekonomiky, dodaní ľudia, dodané vojska na to, aby zničil východnú ríšu, nebudeme hovoriť či Rusku, alebo Tartáriu, alebo to je jedno, aký názov. To isté bola úloha Hitlera. To znamená, že globálne riadenie cez svojich ľudí rozhodlo, že československý priemysel, keď hovoríme o Československu, vtedy v zbrojárenstve najvyvinutejší priemysel na celom svete, bol odovzdaný k dispozícii Nemecku alebo pod velenie Nemecka, aby táto celoeurópska armáda, a tá armáda bola naozaj celoeurópska, to neboli Nemci, tam väčšina boli Európania, aby táto celoeurópska armáda bola vrhnutá do boja na zničenie Sovietskeho zväzu. Okrem iného sa tiež teraz chystá taká európska armáda jedna pod jednotným velením, ale pod jednotným velením koho? Nemcov a Francúzov. Až sme tam, kde sme boli. Áno,
Možno by sme sa, respektíve vtedy by sa dalo ubrániť. Dokonca bola dohoda s Rusmi, teda so Sovietským zväzom, kde dokonca tu boli umiestnené sovietské lietadla, ale keď Rusi zistili, respektíve Sovieti zistili, že Angličania a Francúzi si razia svoju cestu, tak tie lietadla stiahli. Už vôbec sa nehovorí o tom, že samotní Poliaci, teda hneď po Mníchovskej zrade, pobrali naše územie na severe Slovenska. Už vôbec sa nehovorí o tom, že Poliaci odmietli vytvoriť koridor pre vojska Sovietskeho zväzu, ktoré by prišli na pomoc Československu. O tomto sa neučí. Prečo by sa aj učilo? Veď Poliaci sú tá obeť v druhej svetovej vojne. O tomto sa a to, že mali zmluvu s Nemeckom o neútočení, tak o tom sa tiež asi nedozviete. Ak budeme presní, tak asi by sme nemali hovoriť Poliaci, mali by sme hovoriť poľská elita. Poľská elita, tak. Lebo vždy je to o elitách. Nie je to o ľuďoch, ktorí žijú na tom území. Ľudia sú zblbnutelní, to bohužiaľ vidíme aj dnes. Vieme byť, alebo sme rozdelení na základe nejakých národností, ale sme umelo rozdelení. Takže nebolo to vina Poliakov ako ľudí, ale poľská elita. Ale zase, ono to sedí presne s tým, že poľská elita cez staročia, niektorí hovoria niekoľko storočí, ja hovorím tak možno 2-3 storočia, lebo už si myslím skôr, že tá história bola trošku inak. Každopádne, poľská elita bola vychovávaná cez niekoľko generácií k tomu, aby oni boli katolíckou vedúcou silou na ovládanie slovanského sveta. Prienik tohoto poľsko-katolíckého pokusu o ovládnutie celoslovanského sveta bolo už nasadenie Romanovcov v rámci Ruského impéria. To znamená zvrhnutie, odstránenie Rurikovcov, ako tá dynastia, ktorá končila, myslím, že Borisom Godunovom. Aj keď zase v oficiálnej histórii Boris Godunov je nejaký sedliak, ktorý sa objavil. Hej. Zjavil. No. Ale niektorí hovoria, že to bol potomok Ivana Grozného. A nie, Grozný nie je hrozný v zmysle, že škaredý, zlý a podobne, ale skôr mohutný. Takže rovnako ako Ivan Hrozný, Grozný, rovnako Stalin, rovnako veľa osobností tých pozitívnych zo slovanskej histórie sú v oficiálnej histórii otočené úplne naopak a sú vykreslované ako tie najnegatívnejšie zvieratá, ktoré o Ivanovi Groznove sa traduje, že zabil svojho syna, čo vôbec nie je pravda. Nie je to ani historický fakt, že by sa tam niečo našlo. Existuje jeden obraz vo vernisáži, kde on sa volá Ivan Grozný zabíja svojho syna, kde je obraz takého starca, ktorý drží nešťastne umierajúceho syna. Hej. Takže len na základe toho, že niekto to nazval, že Ivan Grozný zabíja svojho syna, tak z toho, no nie len z toho. No, keď sa vrátime presne k tomuto, poľská elita, slovenská elita, keď sa bavíme do nejakej dlhšej minulosti, to znamená, keď Svetopluk prijímal kresťanstvo, tak to znovu elita zavádzala nejaké prvky západného riadenia na týchto územiach. Nie národ, nie ľudia, za tým stoja. Poľsko Piakin niekedy tak dosť agresívne hovorí o tom, že Poľsko už končí svoju úlohu aj svoju existenciu. No, neviem, neprajem to ani Poliakom, ani podobné, ale je taká filozofická otázka, že či sa naďalej chceme a máme deliť na rôzne národy, keď v podstate niekde na začiatku sme boli národom jedným. Minimálne, čo sa týka to, čo sa dnes nazýva rasy, to je blbé slovo, pretože potom to zvrháva sa do rasizmu alebo niečo takéhoto. Ale počkať, Praslav, rasisti sú len bieli, si zapamätajte. Áno, však práve, ale pretože keď hovoríme o tom, že ten jediný národ niekedy, ktorého my všetci sme potomkovia, tak všetci tí potomkovia, to je tá dnes, čo sa nazýva biela rasa. A to je jedno, či sú to Angličania, Američania, Slováci, Rusi. Ťažko povedať o obyvateľov typu Turecka napríklad, lebo tiež málo kto uvedomuje, my bereme, že Turci sú Turci. No ale Turci sú Turci len asi 100 rokov. Predtým Turci neboli. Hej? To je projekt Ataturka, to dnešné Turectvo. Na tom území, aj podľa oficiálnej histórie, teraz bývajú Turci.
predtým tam bývali Gréci, hej, niekde dávno, pretože to bola súčasť toho. Niekde predtým, ešte predtým, tam bývali Chetiti. O Chetiťoch z oficiálnej histórie prenikajú také zvláštne veci, že vlastne keď bol starý Egypt a Chetiti, tak Chetiti podľa písomnosti a reči, ktorú používali, boli Slovania. A tu tam vzniká potom problém. Tým pádom o Chetitoch sa moc nehovorí, hovorí sa o tom, že nejaké Chetiti boli. Ale... No a teraz, keď si človek predstaví, že na tom území, čo tí ľudia, tí Chetiti, zmizli, vyľudnilo sa, prišli noví, prišli nejakí noví Turci alebo neviem čo? Nie. Tí ľudia, ktorí tam bývajú, a to bolo aj na Marko, myslím, že minulý týždeň bol Piakin, kde rozoberal, že Gréci sú iní a Turci sú iní. Nie sú. To sú takí istí. Pozrite sa v Turecku, pozrite sa v Grécku, najlepšie je to na Cypre, kde sú IT. Vy nerozlišíte, že ktorý je Turek, ktorý je Grék, pokiaľ nebude rozprávať, pokiaľ si neprečtáte jeho meno. Takže aj na tom príklade vidíme, že obyvatelia sú stále tí istí. Ale cez generácie, cez jazyk, ktorý poväčšinou bol zavádzaný umelým spôsobom, čiže väčšina jazykov, ktoré dnes používame, sú novodobé jazyky. Ľudia boli vychovaní v tom, že sme iní. Že ty si taký, u nás na území tu kúsok už je Maďar a tu ja som Slovák. Ale aj ten Maďar, jeho predkovia sú obyvatelia tohto územia. Čiže obyvatelia jedného národa, ktorý niekedy žil, nie až v takej histórii, že 10 tisíc alebo 100 tisíc rokov pred našim letopočtom alebo neviem čo, ale len pár storočí. Takže toto si ľudia musíme spomenúť pri veľa záležitostiach, aj ktoré sa dnes dejú aj do aj našej budúcnosti, pretože ak budeme stále rozdeľovaní, to neznamená, že ja nie som hrdý Slovák. Som hrdý Slovák. Ale uvedomujem si, že aj Maďar je hrdý Slovák. Aj Nemec je hrdý Slovák. A je veľa Maďarov, ktorí sú hrdí na to, že žijú na Slovensku. To si treba tiež uvedomiť. Sú aj takí, ale už máme na linke Peťa Zavranského a Peter by sa veľmi rád tiež pripojil, čo sa týka histórie. Peter, počujeme sa? Počujeme sa veľmi dobre, pozdravujem poslucháčov, dúfam, že počujete aj vy mňa. Áno, počujeme krásne, Adrián. Čisto. Krásne, čisto, nech sa pozdravujem, páči. Praslava. Nech sa páči, je tu ešte, a teraz už otázka na obi dvoch, pretože píše Richard, a si nepamätám, kedy sme začínali reláciu s otázkami, ale proti gustu, samozrejme, môžeme to aj takto začať. Dobrý deň, prajem do štúdia, páni, mám 9-ročnú dcéru, štvrtáčku a často sa jej pýtam, čo sa v škole učia a aké učivo preberajú. Chcem sa opýtať Praslava, pokiaľ by som zistil, že sa v škole učia prekrúcané fakty, napríklad o vzniku druhej svetovej vojny alebo niečo iné, čo by mi poradil? Mám ísť za riaditeľom školy? S pozdravom, Richard. V prvom rade riaditeľ školy za to nemôže. Hej, toto je poprvé systémová záležitosť cez nižšie a nižšie prvky, takže to, čo ich učia v škole, reálne ovplyvniť nevieme. Na jednej strane, čo vieme ovplyvniť, a tu musím priznať, že je strašne veľa vecí, ktoré som nevedel, keď moje deti boli malé. A zanedbal som strašne veľa vecí, neviem už ich zmeniť a teším sa na to, keď budem mať vnúčatá, lebo tam je nová príležitosť ich vychovávať iným spôsobom, alebo ani že vychovávať, práve že naopak, nepokaziť ich, pretože to malé dieťa, keď príde do tohto sveta, je absolútne dokonalá bytosť, ktorá vie úplne všetko. A jediné, čo my urobíme, my ako rodičia, alebo ako systém, je, že to pokazíme. No a prvotná najväčšia chyba, ktorú robíme, je, že vôbec odozdávame svoje deti do škôl, kde ich vedú k niečomu úplne, nielen čo sa týka histórie, čo sa týka všetkého, vedú ich len k poslušnosti, len k tomu, že keď zopakuješ toto, čo od teba chcem počuť, tak bude jednotka, musíš byť o 8, musíš si zvyknúť, že síce hodina má 60 minút, ale u nás v škole je to 45 minút, proste príprava na robotické pôsobenie potom ďalej v budúcnosti v pracovnom živote. No a áno, teraz čo s tým, a to mám problém aj s vlastnými deťmi, že keď chodia zo školy s niektorými poznatkami, tak je dilema. Pokiaľ im človek bude vysvetľovať, že všetko je inak, tak budú mať v škole problém. Rovnako sa môže človek dostať, ja mám pubertálne deti, čiže v tom tínežerskom veku, do konfliktu mladý, starý. To znamená, že ak by som sa vyslovene natvrdo snažil im niečo úplne vysvetľovať,
tak môže to vyústiť do toho konfliktu neprijatia vlastne rodiča, pretože veď ja som tínežer a tu ma systém obklopuje inými spôsobmi, takže neverím tomu. Takže je to zapeklitá situácia, keď už máme deti v školách, keď už nič s tým moc neurobíme. Jediné, čo asi môžeme robiť, je poprvé držať im palce, aby sa príliš nepokazili. Snažiť sa doma hlavne vlastným príkladom, lebo to je najdôležitejší prvok výchovy, vlastný príklad. Nie reči, nie vysvetľovanie. A snažiť sa im pomôcť v zmysle, že OK, tak do školy potrebuješ toto sa naučiť, tak toto sa nauč, to tam odrabkaj, ale never tomu. A keď budeš starší, keď budeš staršia a bude ťa to zaujímať, tak sa o tom môžeme rozprávať, môžeme sa porozprávať, môžeš sám to začať študovať. To je asi tak jediné, pretože naozaj tomu 9-ročnému dievčatku teraz hovoriť niečo iné, bude mať problém v škole. Ísť za riaditeľom, nič nevyrieši, bude mať dievčatko problém v škole. Takže nejak to asi treba buď pretrpieť, alebo naozaj byť bojovníkom proti systému a do školy dieťa vôbec nedávať a učiť ho sám. Peter? Doplnil by som, poznám školu Spiske Novej Vsi, alebo počul som o nej, kde podarilo sa zastaviť to stretnutie tých mimovládkarov, ktorí sa chceli nanomilovať a poučať tam deti o LGBT a podobne. Myslím, že to bol Traubner a spol, Bán. A vďaka rodičom, ktorí sa takisto proti tomu určitým spôsobom zbúrili, tak to riaditeľka ustála. Zmena osnov, ktoré do škôl chodia, idú z vyšších inštitúcií, ako je ministerstvo školstva a ich sekcie. To znamená, riaditeľia na to až taký veľký vplyv nemajú. Ale na druhú stranu, riaditeľia väčšinou pozývajú do škôl týchto mimovládkarov. Takže je to určitým spôsobom ich maslo. Neprídu tam len tak sami od seba. Lebo ak by s tým riaditeľ nesúhlasil, tak nie je možné takéto stretnutie v tej škole konkrétne uskutočniť. Takže je to len o tom, či si to viacej rodičov uvedomí, ak sa niečo také chystá a stane a dokážu sa nejako zomknúť. Pokiaľ to urobí jeden rodič, môže to mať nejakú váhu, ale je to sám vojak v poli. A vieme dobre, keď sám človek niečo robí, čo všetko ho čaká, pokiaľ sa do neho pustia. To znamená, či už v práci, potom ho niekto vyhodí z práce alebo v škole ho úplne ignorujú, pokiaľ sa nejakým spôsobom zoprie takýmto vychovávačkám. Mám kamaráta, ktorý u mňa dlho pracoval vo firme dakedy a dnes je učiteľom a hovorí, že to je neuveriteľné, akým spôsobom niekto razantne z ničoho nič znižuje na stredných školách úroveň vzdelania. Čiže nepotrebujeme v matematike toto, stačí to na vysokej škole a tak ďalej. Čiže tento systém je riadený a zatiaľ jediné to, čo hovoril Praslav, môžeme robiť, čo sa týka výchovy vlastných detí. A to bojujeme teda s veľkým protivníkom, čo sú mainstream, spolužiaci a vplyv okolia na to dieťa. Ale nezdávame sa. Ja ešte dve otázky dáme, hej, a potom sa budeme venovať otázkam v závere dnešnej relácie, ale už keď sme to takto rozbehli, lebo Peter nemohol skôr, tak ešte dobehneme dve otázky, tu mám prichystané, k ostatným sa dostaneme potom. Dobre, ráno, chcela by som sa opýtať, či pán Praslav sleduje aj videá, prípadne knihy Georgia Sidorova a aký má na neho názor. Juliana sa pýta. Sidorov, to je myslím, že buď slovanská história alebo slovanská písomnosť, teraz neviem. S tým menom som sa stretol. Takže, ale nepamätám si úplne konkrétne o čom presne rozpráva, takže neviem sa vyjadriť. A ďalšia otázka. Dobré ráno, ohľadne histórie sú všetko len dohady. Západná civilizácia prijala v globálnom pohľade pangermánske vysvetlenie histórie. Okrem nej existujú aj iné vysvetlenia histórie, niektoré z nich zachádzajú desiatky tisíc rokov dozadu, iné zase odhadujú našu históriu inak. Je teda lepšie, aby sme povedali a teda spochybnili to, čo nám môže prísť pod ruku a povedali si úprimne, že nikto z nás nie je schopný povedať, ako to reálne bolo, lebo všetky dohady sú len teórie, ktoré podporujú rôzne skupiny ľudí. A ak niektorá z tých skupín ľudí vládne, tá ich teória sa dostane do popredia a tak ďalej. S tým sa dá len a len súhlasiť. Presne toto opakujem aj ja. Najdôležitejší záver je, že oficiálna história je falošná. A ono sa to netýka len histórie, ono sa to dokonca týka aj fyziky, všetkých súčasných vied. Všetko je
systémovo nastavená takto. Všetky vedy sú ako stredoveké náboženstvo. Čiže tí, ktorí tvorili náboženstvo, a to zase hovoríme o globálnom riadení alebo nadnárodnom riadení, vytvárali náboženstva, tie, ktoré my dnes poznáme, teraz nemyslíme vieru, ale náboženstvo, čiže cirkvi, ako je katolická, protestantská, pravoslavná, buddhistická a neviem čo, tak tí istí v určitej dobe, alebo teda ich potomkovia, vytvárali vedecké akadémie, vysoké školy a podobne, kde cez vedu zavádzali druhý spôsob náboženstva. A súčasná veda je presne v tomto chytená. Že tam, ak sa objaví vedec, ktorý rozmýšľa a ktorý sa nevpráce do tých oficiálnych mantinelov, to je jasný príklad, je klimatická zmena. Napríklad. Napríklad. Hej. Ale tých príkladov je strašne veľa. Hovorím, je to niekedy nepredstaviteľné, že aj fyzika je relatívne hodne klamlivá, pretože robíme potom na základe toho veľké závery. Takže história, ale história z pohľadu práve koncepcie, z pohľadu toho, ako sa riadi systém, zaujíma druhú a tretiu priečku, pretože druhá najsilnejšia moc, alebo skôr faktor, akým sa riadi život veľkých supersystémov, je práve chronológia, to znamená, že kedy sa čo odohralo. A tretia je, čo sa odohralo. Hej. Ďalšia vec je, že teraz tie médiá, teda mainstreamové vôbec nespomenú, že tuším v 36. The Times, alebo jak sa volá ten časopis, na obálke uverejnil Adolfa Hitlera ako osobnosť sveta za rok 1936. Dnes sa už o tom nebude. Aký tak len tichučko, ale ešte raz čo dobehne v tej otázke a tá sa týka ekonomických vecí. Čo hovorí Praslav na celkom dosť masívne prepúšťanie v bankovom sektore v rámci Európskej únie? Prišlo o prácu takmer 50 000 ľudí a v Nemecku v automobilovom priemysle, kde prišlo, alebo o veľmi krátky čas príde o prácu len v rámci Nemecka asi 40 000 až 50 000 ľudí. Má sa Slovensko pripraviť na prepúšťanie, keď Slovensko je automobilová veľmoc so znalosťou, že predaj nových aut výrazne padol aj vo Francúzsku a aj tam prepúšťanie sa na prepúšťanie nebude dlho čakať? Tu je viac, v tejto otázke je viacero tém a oni sú relatívne dosť obšírne, takže skúsime len naozaj skratke. Jedna vec, ekonomická kríza alebo kríza vôbec všeobecná vo všetkom, tá je tu niekoľko desaťročí a ona sa neskončila. Takže nie je otázka či, je len otázka vždy kedy. Znovu prepukne tá kríza tak, že bude viditeľná aj pre ľudí, pretože momentálne viditeľná akože nie je. Čo sa týka Slovenska automobilového priemyslu, na jednej strane samozrejme bola obrovská chyba zredukovať relatívne samostatný priemysel všetkého, ktorý sme v Československu mali, zredukovať ho na výrobňu a skladačku automobilov. Takže každý ďalší pokles v rámci oficiálny pokles, lebo neoficiálne tie číselka sa všelijak dajú robiť, sa samozrejme na Slovensku prejaví. Na druhej strane, ono to zase nie je príjemné, ale z pohľadu zamestnanosti by sa to tak javilo, že možno je to aj dobré. Čo sú tie 3 alebo 4 automobilky, ktoré na Slovensku máme? To sú vysokotechnologické závody, kde roboty skladajú roboty. To znamená robotické oddelenia, ktoré skladajú auta. Ale auta sú tiež svojím spôsobom roboty. Zatiaľ tie fabriky potrebujú relatívne veľa ľudí, lebo tie roboty ešte nie sú samostatné. Každopádne do budúcnosti, keď sa hovorím, keby sme sa bavili o tom negatívnom scenáre, to znamená, že tento systém, ktorý dnes žijeme, sa udrží, akurát sa preformátuje, tak ako to oni chcú, tak budúcnosť je, že Slovensko bude mať robotické továrne, ktoré budú vyrábať možno nie auta, ale zase nejaké iné robotické záležitosti. Takže tá budúcnosť Slovenska je rozhodne lepšia ako napríklad budúcnosť západnej Európy, kde nič sa také nedieje. Takže to je druhá téma z tohoto. A tretia téma je presne tá otázka, kedy sa znovu prejaví toto, čo nám bolo povedané, že 2008 bola nejaká kríza. Nie, to bol jeden z ďalších prejavov. Alebo odpustenie pary, riadené odpustenie pary, lebo to nebol samovolný vývoj.
zo systému, ktorý už mal dávno skrachovať, ktorý mal skrachovať niekde v 90. rokoch. Kebyže sa bavíme o číselne matematické a ekonomicky, tak on už ten systém, ktorý dnes je, ten ekonomicko-finančný, kreditno-finančný, alebo jak by sme ho nazvali, celosvetový, tak ten ekonomicky, matematicky skrachoval už v 70. roku. A len za, na účet vtedajšieho Sovietskeho zväzu, kde znovu raz nomenklatúra sovietská vtedy predala záujmy, či už celého sveta, alebo samotného Sovietskeho zväzu, začala dodávať ruskú ropu na celosvetové trhy za americké doláre. Len týmto v roku 1970 bola zachránený krach amerického finančného systému. Potom v 90. rokoch samozrejme rozpadom Sovietskeho zväzu, zničením, obsadením nových trhov a podobne bolo predĺžené všetko toto. A v podstate dodnes my čakáme na vyriešenie tej krízy, ktorá sa prejavuje samozrejme bublinami a podobne na trhoch. A čakáme, kedy sa to vyrieši. V podstate vyriešiť sa to nedá. Čiže aj súčasní politici alebo aj súčasné nadnárodné riadenie, jedinú možnosť, ktorú dnes má, je stále to posúvať do budúcnosti, posúvať a posúvať. A dokedy? No, dokedy si to necháme páčiť. Takže timing, alebo teda to časové obdobie, kedy na Slovensku sa prejavia nejaké negatíva, je vždy ťažko povedať, to je čo, aj čo sa týka trhov. Dnes, keď sa máme pozrieť na vývoj finančných trhov, tak hlavní hýbači na celých finančných trhoch a správanie sa finančných trhoch sú centrálne banky. Zase posledné obdobie je to americký Fed, ktorý znovu začína s uvoľňovacou politikou, to znamená znovu začína s dodávaním dolárovej likvidity na trh. Zatiaľ ešte nie cez QE, čiže quantitative easing, čiže kvantitatívne uvoľňovanie, čiže laicky povedané tlačenie peňazí, ako je to vysvetľované posledné roky. Zatiaľ ešte neštartuje tento nový program, ale napríklad, neviem, či viete, že už asi 3 týždne americký Fed musí dodávať relatívne vysokú likviditu na nočné trhy, čo sú overnighty, cez ktoré sa financujú všetky komerčné banky. Musí dodávať, slúbili 60 miliard denne. Včera alebo predčerom to museli zvýšiť na 120 miliard, pretože len včera alebo predčerom bol dopyt 200 miliard dolárov. Toto je napríklad niečo, čo hovorí, že niekde tam v pozadí niekto má veľký stres zohnať peniaze. Nejaká banka alebo nejaké banky. A keď ideme naspäť do Európy a bankový sektor v Európe, každý vie, že najväčším molochom, chorým molochom, ktorý zase za normálne okolnosti už dávno mal skrachovať, je Deutsche Bank. Deutsche Bank je neuveriteľne veľká, veľmi dôležitá systémová banka, nielen pre Európu, ale pre celý svet, ktorá sa snaží aj týmto spôsobom, že prepúšťanie a podobne, nejakým spôsobom uniknúť svojmu vlastne osudu. A ten osud je zánik. Ale to je osud celého finančno-ekonomického systému. Mm-hmm. Toľko teda odpovede na otázky, ale Peter nie je úplne náhodou na Skyblinke, pretože on si pripravil viacero otázok na Praslava, preto si myslím, že môžeme pristúpiť vlastne k tomu, čo sme chceli robiť od začiatku, len si na to nemal čas. Takže Peter, nech sa páči. Ďakujem, ospravedlňujem sa za trošku meškania. Máme tu pripravený nejaký program, ale on sa v každom prípade týka aj tých otázok, pretože otázky od poslucháčov alebo divákov sú veľmi inšpiratívne. Z toho je možné aj vidieť a počuť, čítať, čo vlastne ľudí zaujíma, pretože sa stále krútime okolo tej istej témy. Ja by som doplnil ešte k tej otázke od poslucháča a Praslav, čo rozprával ohľadom kríz a toho, čo sa dneska deje. Zajímavé je ešte jeden moment, ku ktorému sa možno aj Brasla potom vyjadril, že na aký zmysel má emitovanie ďalších peňazí nejakým Fedom, pokiaľ si banky vedia vygenerovať cez úvery peniaze, koľko vlastne potrebujú. Čiže to je taká malá podotázka, ale tým krízam. Vstupujeme, alebo už sme vstúpili do obdobia, volajú to revolúcia 4.0. Znamená to zvýšenie podielu robotizácie, zníženie
potreby pracovných miest na množstve úrovni od administratívy až po výrobu. Preto napríklad sa snažia v bankách znižovať stavy ľudí a čo najviac automatizovať aj vydávanie úverov dokonca a podobne. To znamená, viete si predstaviť, že prídete k nejakému terminálu, lebo už nebude pracovník, alebo cez internet si vyžiadate úver a jednoducho vás kontroluje nejaký počítač a počítač rozhodne, či vy tie peniaze dostanete alebo nie, nehovoriac o tom, že tie peniaze sa vyrobia z ničoho. To znamená, ideme do veľmi tenkého ľadu ďalšieho pokračovania a vnímam to ale tak, že globálne elity, respektíve korporátny biznis, ktorého dôsledkom je tento stav, potreboval znižovať a znižovať výrobné náklady a preto vždy sťahoval výrobu niekam do lacnejšej krajiny, čo sa týka výrobných síl alebo pracovných príležitostí. A už nie je veľmi kam, už sú v Číne, tam stúpajú mzdy, dneska sú už desi vo Vietname, uvidíme, kam to dajú, ale tento systém tej hamižnosti tohto takéhoto typu podnikania nemá reálny koniec a môže skončiť iba krachom. Lebo znamená to, že veľa ľudí príde u nás o prácu. Nie je možné tých ľudí umiestniť stále niekam a vymýšľať nové pracovné príležitosti, ktoré nemá kto zaplatiť, pretože vidíme to štatisticky, že pri tých príjmoch, ktoré sú na Slovensku, to možné vlastne nie je. Takže je to cesta do neznáma, kde ten generálny prediktor alebo tie globálne elity sa to snažia nasmerovať, ale riešenie ako keby ani nemali a snažia sa to čiastočne korigovať nejakými zásahmi, ktoré potom môžeme vidieť. V roku 1989 až 90 v tom období Gorbačov v rámci období perestrojok a zelených revolúcií, hovorí sa, že takzvaná Zamatová revolúcia v Československu bola vlastne prvá farebná revolúcia, ktorá sa podarila, v ktorej boli zainteresovaní ľudia, ako je Pavol Demeš a podobní, a postupne aplikovali tento systém aj v iných krajinách. Jeden z ukážok bola napríklad farebná revolúcia, ktorá katastrofálne dopadla na Ukrajine. Takže Gorbačov zorganizoval stretnutie v Švajčiarsku, niečo podobné ako Bilderberg, ale zvolal nejakých 200 najmudrejších hlav v podnikaní a politike zo západu a dal im otázku, ako vlastne budete sa ďalej fungovať, pretože sme na raz cesti. No a vymysleli tam niečo také, no dobre, tak proste im dáme nejaký minimálny nevyhnutný príjem len tak, aby nejako žili, prežívali a ten malý zbytok, tá minorita bude proste všetko produkovať, tí schopní a vyrábať a tak ďalej. Vidíme, že tá hamižnosť je taká, že sa táto teória nejakým spôsobom ďalej nezapracovala a postupuje sa len maximalizáciou zisku a zároveň globalizácia sa snaží územia všetky, ktoré sa len dajú, takzvané zachvátiť alebo kontrolovať, čo sa deje typickým spôsobom aj u nás postupne v Československu a teraz aj na Slovensku. Takže znova sa vrátim k tej druhej priorite, o ktorej hovoril Praslav, a to je história, chronologická priorita. Druhá najvyššia a druhá najpevnejšia, dá sa povedať. Takže pokiaľ nepoznáte svoju históriu, tak vás tá história vytrestá, lebo sa nemáte o čo oprieť a nemáte akým spôsobom sa postaví k súčasnej situácii, pretože platí, že dnešok nezačal dnes ráno, ale už dávno predtým. Skús ešte, Praslav, k tomu, k tým financiám a k tej tvorbe peňazí niečo a potom prejdeme na postupné zopakovanie všetkých priorit, pretože považujem to za dôležité, aby sme si ich prešli a potom prešli k nejakým konkrétnym ďalším otázkam a odpovediam. Dobre, takže skúsim ísť naspäť na začiatok tvojho vystúpenia, to znamená tvorba peňazí. Peniaze sa tvoria alebo tvorili majoritne v komerčných bankách. Peniaze v dnešnom systéme vznikajú vznikom úveru. To si aj skonštatoval. Prečo museli nastúpiť centrálne banky? No práve preto, že už nebolo komu dávať úvery. Takže v podstate je toto relatívne jednoduché, ako náhle ten systém tvorby peňazí cez komerčné banky došiel na svoje limity. A teraz nehovoríme o Slovensku, kde samozrejme vieme, že Slovensko sa rekordne zadlžuje, čiže ľudia stále sú ochotní brať si nové a nové úvery, čiže vznikajú nové peniaze, ale my sme maličky a my sme niekde na konci
celého toho vývoja. Ale toto hlavné, ktorí si mali brať úvery a už si nemali na čo, boli americké korporácie, západoeurópske korporácie a obyvateľstva týchto krajín. Čiže vtedy museli nastúpiť centrálne banky a pumpovať do systému, alebo teda vytvárať dojem, ilúziu toho, že ten systém ďalej funguje. Preto začali vytvárať vlastne tieto programy quantitative easing a podobne a doplňanie likvidity na trh, aby sa to celé udržalo. Veľa ľudí niekedy nechápe, a hlavne ekonomovia, a každý ekonom si musí vždy postaviť tú logickú otázku, že no moment, ale keď dodávam do systému čím ďalej tým viacej peňazí, tak predsa musí vzniknúť hyperinflácia. A to tu nemáme. Zatiaľ je to zabezpečené takým spôsobom, že väčšina tých peňazí zostáva v samotnom finančnom sektore. Či už v bankách, či už naspäť ako úložky v centrálnych bankách, alebo potom tie peniaze použijú na jedna vec firmy, na buybacks, čiže samotné firmy si požičiavajú peniaze na to, aby skupovali svoje vlastné akcie. A potom vzniká na akciách a na akciových trhoch obrovské bubliny, pretože tá likvidita sa vlastne prelieva presne tam. Čiže ona sa zatiaľ nerozliala po celom západnom systéme, neprenikla do tej hyperinflácie. Ale ono nás to čaká. Ono nás čakalo, pretože rozuzlenie toho celého sú len dva scenáre, a to je hyperinflácia alebo deflácia. Deflácia znamená, že všetky úvery sa splatia, alebo teda väčšina sa splatia, peniaze zaniknú a celý finančný systém imploduje do seba. To znamená, zrúti sa sám do seba, pretože zaniknú peniaze vlastne. Čiže pre bankárov, centrálnych bankárov a podobne, najväčšia, najhoršia nočná mora je deflácia. Preto majú aj tú oficiálnu politiku, že musí byť povinne inflácia 2% a ECBčka sa o to stará. Síce tým, že úroková sadzba ECB alebo Európskej centrálnej banky je minus 0,5. A vážení poslucháči, už sa to blíži na Slovensko. To znamená, už aj niektoré slovenské banky začali väčším klientom účtovať mínusové úroky. Takže je len otázka času, kedy sa to preleje úplne, kedy budeme aj my všetci platiť, okrem poplatkov, ktoré už aj tak platíme, za to privilegium, že môžeme mať naše číselka, čo voláme peniaze v banke, tak ešte budeme platiť aj minusové úroky, ak vôbec nejaké peniaze budeme mať. Takže deflácia, defláciách môžem, sa dá uplatniť, a to znamená minusové úroky, hlavne vtedy, pokiaľ systém dokáže urobiť čiste bezhotovostný elektronický platobný styk, to znamená, nebudete mať žiadnu hotovosť. Pretože ľudia by zareagovali tak, keď mám teda mať peniaze v banke a mám platiť ešte za to nejaké minusové úroky, tak si radšej schovám do ponožky. A preto je veľký tlak na to, aby sa zrušili hotovostné peniaze a aby všetky platby a všetky prostriedky finančné prebiehali iba elektronicky. Určite áno, ako plánovaný výsledok celého tohoto procesu v rámci finančného a ekonomického sektora, ktorý prebieha, tak plánovaný výsledok, čo sa týka peňazí, je prejsť na regulované kryptomeny, ktoré budú pod kontrolou jednotlivých inštitúcií, ktoré na to určené budú. To znamená centrálne banky, po prípade BIS, Bank of International Settlement, ktorá má pod sebou taký nejaký ten svoj mechanizmus veľkých týchto vecí. Nebude to Bitcoin alebo altcoin alebo tieto súčasné kryptomeny, to sú len predskokaní, aby si ľudia na to zvykli. Toto je plánované. Ale vždy je otázka. Jedna vec sú plány, ale plány nevychádzajú, musia sa meniť, musia sa nejakým spôsobom modifikovať a podobne. A druhá, a možno to je tá dôležitejšia otázka, je, že OK, ale tento systém, v ktorom žijeme v rámci ekonomiky a finančníctva, ktorý je v prvom rade je postavený na existencii úroku. A úrok je to, čo znižuje hodnotu života, čo znižuje hodnotu tovaru, hodnotu všetkého, čo existuje, ktorý je najviac parazitický inštrument na jedna vec, ovládanie ľudí, zadržovanie ľudí a podobne. Pokiaľ sa nezbavíme existencii úroku, to je jedno, či mínus alebo plus, tak sa nikam nedostaneme. A druhá oblasť je
pokiaľ nenahradíme súčasné peniaze, to, čo voláme peniaze, niečím, čo naozaj bude plniť funkciu, ktoré peniaze majú plniť, to znamená, že len ako nejaká krv organizmu, ktorá umožňuje výmenu tovarov a tým pádom aj masa peniazy alebo peniaze samotné, alebo to, čo voláme peniaze, by malo zodpovedať výrobe tovarov alebo existencii tovarov, ktoré sú k dispozícii na takúto výmenu, kdežto dnes máme stav, že masa peňazí je akože miliónkrát väčšia, ako je masa tovarov a obchodu prebiehajúce na svete. Pokiaľ sa k tomuto nedostaneme, tak v rámci ekonomického žitia nič nevybavíme. A otázka je, že či existujú nejaké návrhy spravodlivejšieho alebo normálnejšieho finančného systému založené alebo peňazí založené na niečom, no existujú. A je to veľmi jednoduché podložiť menu alebo tie nové meny kilowatt hodinou. Nie len elektrické energie, ale v podstate všetko, čo sa týka výroby nejakého tovaru a potom obchodovania s ním, sa dá vyjadriť v kilowatt hodinách. Takže nebudem tu rozvádzať ďalej túto teóriu, nemám ju ani ja úplne presne naštudovanú, ale keď som sa s tým stretol, tak mi to prišlo ako nejaké také najrozumnejšie, že ak chceme normálnym spôsobom začať riešiť výmenu tovarov a odstrániť nadvýrobu, ktorú dnes máme, dnes vyrábame toľko, také množstvo vecí, ktoré nepotrebujeme, že to je úplne úžas, tak metódy sú len. Toto je parciálna záležitosť fungovania celého systému, lebo keď prejdeme na tú druhé dve témy, ktoré si tam začal, a to je revolúcia 4.0, ktorá znamená vlastne robotizáciu, ale aj tú vetu, ktorú si tam hovoril, že korporácie sa sťahujú tam, kde je pracovná sila najlasnejšia. Áno, toto je starý kapitalizmus, ale starý kapitalizmus končí. Niekde, myslím, že v júni to bolo, dôležité vystúpenia Putina, myslím, že to bolo Financial Times, kde ohlásil koniec liberalizmu. V lete nasledoval Macron, kde vyhlásil, že kapitalizmus je prežitý a končí svoju funkciu. Koncom augusta na Jackson Hole, to je posledný augustový týždeň, Jackson Hole je také udalosť, kde sa stretávajú všetci najvýznamnejší centrálni bankári sveta. Šéf Bank of England, Mark Carney, inak neviem, či Američan alebo Kanadian, predtým bol šéfom kanadskej centrálnej banky, vyhlásil koniec dolára a náhradu dolára nejakou budúcou kryptomenou. Sice tam spomenul Libru Facebookovú ako jedna z možností, ale to myslím, že nebude ono. Každopádne už z oficiálnych úst niektorých vysokých postaviteľov máme jasne povedané, že tento systém ekonomicko-finančný, ako dnes, v ktorom dnes žijeme, končí. A ono potom s tým spojené veci sú veľmi dôležité v rámci toho, že v čom sa to prejavuje. A ono sa to prejavuje aj napríklad v tom, že keď hovoríme o kapitalizme, tak ešte v 19. storočí globálne riadenie si uvedomilo, že kapitalizmus amerického typu, ten brutálny, ktorý vyžere všetky zdroje, Piakin má takú vetu, čo opakuje, a ona je tá štatistika, že dnes Spojené štáty spotrebovávajú, teda 5% obyvateľstva celého sveta spotrebováva 50% energetických zdrojov celého sveta a produkuje 40% odpadu celého sveta, no takýmto spôsobom sa žiť ďalej nedá. To znamená, že aj globálne riadenie ešte v 19. storočí si uvedomilo, že kapitalizmus... A oni majú taký zase princíp, že to sú ich zdroje, že celá zemegula je ich a že niekto im to vyžerie a minie. Veď predsa pani Albrightová sa tuším vyjadrila, že je nespravodlivé, že Ruská federácia má také zdroje, že to by sa mali podeliť. No, každopádne z globálneho riadenia bol naštartovaný proces a ten proces poznáme zase my veľmi dobre a on sa volá marxizmus. Nie marxizmus stalinského typu, pozor, ale marxizmus trockého typu. Bol presne na to, aby zničil kapitalizmus, odstavil kapitalizmus, preformátoval, aby sa zabezpečilo obyvateľstvo, ktoré bude ich síce menej, ale hlavne budú menej spotrebovávať, ale stále budú pracovať a budú otroci.
exemplárny príklad globálneho projektu, ako vypestovať z ľudí slúžiacich, a ktorí budú čo najmenej spotrebovávať, je Severná Korea. Obyvateľstvo Severnej Korei súčasne je zvyknuté žiť z mála, nepotrebuje spotrebovávať k svojom životu, ale pritom je veľmi vzdelané a na vysokej technologickej úrovni. Takže tam máme jeden globálny projekt, kde si odskúšali, že ono to ide. A toto by chceli dosiahnuť celosvetovo. Len v tomto im napríklad obyvatelia Európy alebo v Spojených štátoch nejaká časť, ale hlavne Európy, s týmto majú veľký problém, pretože ako ja hovorím Slovania, ale môžeme tomu hovoriť Indoeurópania, môžeme tomu hovoriť bieli ľudia, alebo to je jedno, my sme veľmi zlí otroci. To znamená, že my ako náhle zacítime, že to je otroctvo, nebudeme hovoriť o tom, že otroctvo to už je dnes, len to tak necítime. Ale ako náhle zacítime, tak my sme neschopní. My, nie, že by sme nepočúvali, ale sme neproduktívni. Kdežto ľudia žltej pokožky s nejakým spôsobom, a je ťažko povedať, či je to genetická úroveň, či je to vypestované takýmto a podobne, ale sú oveľa poslušnejší, sú oveľa robotickejší, takže biorobotickejší a podobne. Preto ten hlavný dej, ktorý dnes sa odohráva, alebo v týchto dobách niekoľko desaťročí, je prenos globálneho centra riadenia zo západu na východ. Konkrétne z Veľkej Británie a Spojených štátov a Švajčiarska a Európy do Číny a Iránu. Kam presne? Či to bude Hongkong, či to bude Makao, či to bude Singapur, či to bude Nový Zeland a podobne, to sú len teritoria. Ale princíp je presne v tomto, že z globálneho riadenia bolo už dávno rozhodnuté a momentálne je to realizované. Koniec kapitalistického spôsobu života, redukcia, aj, bohužiaľ aj redukcia obyvateľstva v rámci Európy, určite znižovanie úrovne života, na ktorý sme zvyknutí, pretože reálne takto to ďalej nejde. Takže ono to má aj svoje plusy, aj minusy. Hej? No a to je vlastne na tému, ktorú ty si, Peťo, včera navrhol ako prvú, to znamená civilizácia v cykloch, hrozí nám zánik súčasnej civilizácie. Z tohto celého, ako sa to mení ako, a v akom je to chaose, by sa možno presne dalo robiť záver, že nám hrozí zánik. Ja osobne si to nemyslím. Ja by som povedal, že civilizácia, jedna vec, globalizácia. Globalizácia, čo to je? To je vlastne, keď sa ľudstvo už dostáva do takého stavu, že komunikujú všetci so všetkými. To je globalizácia. Globalizácia je proces objektívny. To znamená, nedá sa urobiť nič proti tomu, že aby sme sa neglobalizovali. Lebo ono sa to dialo prirodzene a vždy civilizácia na planete Zem a civilizácia na hociktorej planete, vždy ona dospeje do nejakého stavu globálnej civilizácie. Takže globalizácia je proces objektívny. Ale riadenie tohto procesu je subjektívne. To znamená, tam je dôležité, kto to riadi a za akou koncepciou to riadi. Vieme, že konceptuáli to nazývajú globálny prediktor. Nebudeme zabiehať o tom, že prečo prediktor, ale to je jedno. Každopádne je to ten biblický projekt, alebo teda spôsob globalizácie západného typu. Či už anglosaského, môžeme dávať prívlastky a nemusíme. Dnes sme na ráz cesti. Dnes dospel ten biblický projekt, čiže schopnosť riaditeľov nadnárodného riadenia, ktorí fungovali dodnes, prišli na hranu svojich možností, aj keď sa snažia o toto presídlenie zo západu na východ, je to chaotické, je to veľmi nebezpečné, môže sa to zvrhnúť hocikedy. Každopádne naražajú na to, že to, čo chceli a potrebovali posledných 300-400 rokov, to znamená zničiť Slovanov, zničiť Slovenov, zničiť Slovenstvo, vypestovať ľudí anglosaského typu bez svedomia, ale to sa im nepodarilo vo východnej Európe a v celej Ázii vlastne, keď bereme Rusko. Tým pádom je tu stále alternatíva vývoja celej novej globálnej civilizácie iným spôsobom, ktorý sa dá, Piakin hovorí ruským spôsobom, ja hovorím slovanským spôsobom, ale môžeme to
nazvať hoci ako, každopádne je to vývoj globalizácie spôsobom človečenským alebo človečenskejším. To znamená, že v čom sa odlišujú Slovenia alebo Slovania od Anglosasov? V tom, že väčšina z nás má svedomie a väčšina z nás ho aj počuje. Malá časť z nás ho aj počúva. Veľa nepočúva, ale my máme to svedomie. Kdežto v tom svete robotickom, či už sa to týka ľudí, či už sa to týka povedzme Blízkeho východu, kde sú vypestovaní neuveriteľne robotickí ľudia, alebo anglosaského sveta, tam s tým svedomím majú trošku viacej problém, tým pádom sú jednoduchšie manipulovateľní. Takže globalizácia, no, môžem? Môžeš. Slovo globalizácia a globalizmus. Globalizácia je prirodzený proces, ktorý sa deje postupne spájaním malých civilizácií do väčších, spájanie civilizácií dokopy, až to končí globalizáciou v rámci spájania sa na celej zemeguli. A globalizmus je izmus, to už je ideológia, ktorá patrí do najvyššej priority, a to je svetonázorovej, ktorá dostala do vienka prvky, ako je LGBTI, podobné veci, ktoré majú zotročiť ľudstvo pri súčasných znalostiach, ktoré inak by nedovolovali ich zotročiť, pretože si ľudia stále viac a viac uvedomujú situáciu, v akej sa nachádzame. Aj čo sa týka informácií. Pred 10 rokmi sme ani netušili. Pred 5 sme začali tušiť. Dneska sa tým celkom začíname zaoberať. Napríklad výsledkom je aj táto relácia, že niečo nie je v poriadku v rámci celosvetového systému, v ktorom žijeme. Peniaze a tovar, by som ešte k peniazom by som sa vyjadril. Peniaze by mali slúžiť ako ohodnocovanie pomeru hodnôt tovarov a služieb. Ale v dnešnej dobe sa peniaze vďaka úroku stali tovarom. To znamená, kupujete si peniaze. Úrok, pokiaľ by sa nevyrábali nové peniaze, by zožral všetky existujúce peniaze, ktoré na Zemi existujú, a preto sa musia tvoriť stále nové peniaze, čo je vlastne inflácia, lebo sa znižuje ich hodnota ako taká. Úrok sa dlho nesmel používať v mnohých civilizáciách, dokonca pod trestom smrti. Začal sa používať dosť nedávno, pred pár storočiami, aj to napríklad nesmelo sa to účtovať v rámci jednej skupiny ľudí, napríklad Židia nesmeli medzi Židmi, mohli len iným národom požičiavať peniaze za úrok a tak ďalej. A definícia úroku bola taká v princípe, že mám nárok na úrok preto, že tie peniaze som mohol použiť niekde inde pre seba a užiť si ich, prípadne niečo iné v rámci podnikania a rozvoja nejakej činnosti. Takže na základe toho, že ja vám tie peniaze dám a nemôžem s nimi nič robiť, tak chcem úrok. Čiže je to vlastne tovar, ale je to v podstate sústruh s nekonečnou životnosťou, pokiaľ máte pre ňo prácu. Súhlasíš, Praslav? A pôjdeme na otázky, respektíve na tie témy, ktoré máme. V princípe súhlasím. A tu sa vrátime presne k tej prvej téme, pri ktorej si ešte nebol, a to je falošná história. Tam jediná presne otázka je, kedy toto bankovníctvo vzniklo. My podľa Biblie vieme, že to bolo babylonské bankovníctvo, ktoré zaviedlo úrok. Akurát, že podľa oficiálnej histórie je to niekde niekoľko storočí pred našim letopočtom. Potom máme presne tieto rozprávky, že jediní, ktorí mohli používať úrok, boli Židia a voči nežidom. To je ale zase opäť len umelé rozdeľovanie ľudí, ktorí niečo môžu, ktorí niečo nemôžu a podobne. Keď sa bavíme presne zase chvíľočku o tej falošnej histórii, vzniká dojem z tejto falošnej histórie oficiálnej, vzniká dojem, že už tisícky rokov tu funguje niečo, že už tisícky rokov, a to aj na tú tému, že znovu začíname byť otrokmi. My sme v podstate otroci neustále, už niekoľko generácií. Akurát, že podľa oficiálnej histórie sú to tisícky rokov, podľa faktov, a to, čo sa volá neoficiálna história, alebo nezávislá výskumníci a podobne, je to len niekoľko storočí. A v tomto ja vidím veľký dôvod, prečo treba spochybňovať oficiálnu históriu,
je, lebo pokiaľ žijeme v domnení, že napríklad Slováci, hej, že my žijeme v domnení, že už 1000 rokov nás utláčali Maďari, potom prišiel v 19. storočí nejaký Štúr, ktorý sa proti tomu ozval a potom konečne v 20. storočí sme získali ako najprv ako Československo a potom ako Slovensko nejakým spôsobom samostatnosť pod tých zlých úvozovkách Maďarov. No, ak toto trvalo 1000 rokov, tak potom, áno, tak teraz sme takí poslušní, lebo však Európska únia, však prežili sme Rakúsku, Uhorsko a 1000 rokov a sme tu, a tak prežijeme aj Európsku úniu. Keď si však uvedomíme, že minimálne do 16. 17. storočia bolo všetko inak. A nebudeme teraz sa rýpať v tom, že ako to bolo. Ťažko povedať, ako to bolo. Je krásne sa pozrieť na ruské dejiny. Hej. Tam presne 1700 Peter I. A tam je tiež veľká otázka, kto to bol. Či to bol Rus, či to bol Holandian, či to bol Švéd, alebo kto to bol Peter I. Zaviedol nový kalendár. Zrazu sa začalo rok 1700 a hotovo. Ešte minimálne 100 rokov trvalo, kým tí ľudia žijúci na tých územiach si vôbec zvykli na to, že nejaký nový kalendár je a podobne. Ale nakoniec si zvykli. Ale trvalo to možno 100 rokov, možno 2-3 generácie asi zvykli. A takto my žijeme v tom dojme, že už 1000 rokov sme otroci a už 1000 rokov globalisti fungujú a úspešne, takže nedá sa im vlastne vzdorovať. Nie je to pravda. Znamená, že ak si uvedomíme, že je to len pár 10 ročí, že medzi tým sa museli odohrať také katastrofické scenáre ako 20. storočie a veľké vojny v celej Európe, že my vlastne sme civilizácia postkatastrofická, že sa len ledva vstávame na nohy. My si musíme uvedomiť, že otroci sme relatívne neustále, ale do budúcnosti už to takto nepôjde. Nedá sa s tým síce, že teraz, hneď, zajtra, za týždeň alebo počas môjho života tento systém zmením. To nie. Jediné, čo môžeme, je vychovať novú generáciu, aby nová generácia vychovala nových ľudí. Niečo v tomto zmysle. Takže to je, čo sa týka procesu globalizácia. Niekedy je, v ekonomii je to úplne krásne vidno, že keď sa baví človek s ekonómami študovanými, alebo to je jedno diplomovanými, ja neviem čo, tak sa to zvrhne na definície pojmov. To znamená, že človek povie, že tak použil som kapitál na ento a kapitál je čo? To nie sú len peniaze, kapitál je aj toto a toto. A už sa bavia, alebo sa bavia, či má pravdu Keynesová ekonomia oproti, jak sa volá tá druhá, Rakúska škola. To isté aj pojmy globalizmus a globalizácie a podobne. Keď sa zamotáme v tých, že čo tým kto myslel, tak sa vlastne odkláňame od témy. Tá hlavná vec je o tom, že globál, povedzme si, že globál pod týmto máme na mysli, že celosvetové, že to vidíme, že tá civilizácia dospela do štádia prepojenia celosvetového a momentálne sme na rozcestí, či sa budeme vyvíjať spôsobom, akým by chceli tí, čo to riadili doteraz, ale to znamená depopulácia, otvorené otroctvo a podobne, alebo sa budeme vyvíjať tým slovanským spôsobom, to znamená možno Pjakin často, ale nie, že možno, určite, Pjakin príliš často vychvaľuje Rusko, Putina a podobne, ale v niektorých veciach má pravdu. Ruské impérium, a je to vidno aj z oficiálnej histórie, ale aj z neoficiálnej. Keď sa zväčšovalo, keď dostávalo pod svoju správu, ale aj Sovietsky zväz, keď dostávali pod svoju správu nejaké územia, tak dodnes národy tých území dodnes žijú a sa rozvinuli a mali možnosť sa rozvinúť. Kdežto anglosasi, keď prišli do Ameriky, vykinožili pôvodné obyvateľstvo, vystrieľali všetkých indiánov a dnes indiáni v podstate ani už neexistujú ako národ alebo národnosť. Takže už len aj z histórie, aj oficiálnej a neoficiálnej, vidíme nejaký prvok, že globalizácia môže prebiehať ľudským spôsobom, že umožníš tým obyvateľom žiť v jednom celku, alebo neľudským spôsobom, to znamená, že obsadím územie, ja chcem zdroje, ja chcem to uhlie, čo tam je a podobne, a tých obyvateľov tam nepotrebujem, tak ich vykinožím, či už ich najlepšie vrhnúť ich samých proti seba, byť Ukrajina, alebo proste ich zotročiť finančne alebo podobne a obsadiť to územie.
Takže je jedno, či to je globalizmus alebo jaký izmus. Bavíme sa presne o týchto veciach. Dobre. Peter, opýtam sa ťa, platí informácia, ktorú som dostal pred vysielaním, že čas máš do 11. Budem sa snažiť to natiahnuť čo najdlhšie, možno až do konca, dám ti vedieť v prestávke. Tak, pretože práve teraz, idem ďalej. Práve teraz ide tá prestávka, práve teraz si oddychneme trošku od informácií, ktoré prichádzajú. Dáme si krátku prestávku a po nej samozrejme budeme v tomto rozhovore pokračovať. Počúvate dopoludne na Infovojne, no a dnešnými hostiami je Praslav z Pereslavy, ktorého máte možnosť aj vidieť, a na Skype linke Peter. Pekné, dobré ráno vám všetkým. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné dobré ránko, sme späť, počúvate aj pozeráte dopoludne na Infovojne, hosťom štúdiu je Praslav z Pereslavy, pekné dobré ráno ešte jedenkrát. Dobre. No a na Skype-ovej linke budeme mať už o malú chvíľu Peťa Zábranského, ale toho musíme najprv takto akože oživiť na Skype a už aj tam bude. Peter, počujeme sa? Áno. Dobre, super, takže pokračujeme ďalej. Otázky máš samozrejme prichystané, nech sa páči, je to tvoje. Ideme na to. S Raslavom sme si dali dneska takú tú základnú tému, civilizácia v cykloch, hrozí nám zánik civilizácie alebo nie. Určite by som sa oprel v tomto momente o tri najvyššie priority riadenia, a to je priorita svetonázorová, druhá je priorita chronologická a tretia faktologická. Tá najvyššia sa najdlhšie a najťažšie zapracováva do praktického použitia, ale je najpevnejšia a veľmi ťažko sa rozbíja, prekonáva alebo nahrádza niečím iným. Jedná sa vlastne o náboženstvo alebo ideológiu. Hovorí sa, ak chceš pokoriť iného, vychovaj jeho deti. Typickým príkladom je to vidieť aj u nás, čo sa deje v školstve. A máme to stále ťažšie, pokiaľ sa snažíme svoje deti alebo vnúčata prevychovávať, pretože sa stretávajú s reklamami v počítačoch, telefónoch, s znižovaním úrovne vzdelania a tém, ktoré sa menia v rámci dejepisu na školách. Stretajú sa s kamarátmi a sú rôzne stretnutia, kde títo ľudia sú nejakým spôsobom ovplyvňovaní. Môžeme si zobrať príklad náboženstvo ako také. Má zaujímavú históriu z toho pohľadu, teraz trošku odbočím. Predstavte si, že niekto robí konkurs na náboženstvo. Spomeniem Chazársku ríšu, ktorá dlho na internete vôbec ani nebola. Nikto sa o nej ani nesmel, nemohol dozvedieť. Teraz už konečne na tom internete je. A predstavte si, že nejaká ríša si robí konkurs na náboženstvo, to znamená najvyššiu prioritu riadenia, ktorú chce zapracovať. Urobia konkurs, vezmu si tri monoteistické náboženstva, a to je kresťanstvo, judaizmus a islám, a začnú si vyberať. Prídu nejaké mimovládky. Napríklad v nich môže byť Konštantín a Metod. Urobili konkurs a vybrali si židovské náboženstvo. Mali na to nejaké dôvody, prečo to urobili, ale vlastne ľudia, ktorí so Židmi na Blízkom východe nemali nič spoločného, tak prijali ako svetonázorovú prioritu toto náboženstvo. Ale všetky tri náboženstva je možné považovať ako biblický projekt, pretože majú strašne veľa spoločného. Keby ste si vzali Korán, vzali Bibliu, alebo lepšie ešte desatoro prikázaní, ako sa volá, židovská Tóra. Tak nájdete strašne veľa spoločných vlastností, ktoré slúžia práve na to, aby sa dali ľudia zotročovať. Nikto nevie v skutočnosti, čo ten Ježiš Kristus priniesol a či to nebol autor nejakého Ježiša Krista, pretože vraj niekoľko storočí sa to náboženstvo v ranom kresťanstve odovzdávalo
ústnym podaním, viete si predstaviť, že cez 3-4 generácie, a to je za nášho života, by ste niečo podával ústnym podaním, kto si čo zapamätá, a za 300-400 rokov, keď bol koncil, kde sa vyberali tie evanjelia, ktoré sa hodili a ktoré sa nehodili, sa vyškrtli, tak vtedy vlastne sa poskladala v písomnom stave Biblia, ktorá takisto časom sa nejakým spôsobom menila. A to už sa dotýkam vlastne druhej priority, a to je chronologická. Takže ak niekto dokáže takýmto spôsobom ovládnuť masy, tak je to veľmi stabilný systém. Zoberme si taký príklad na Blízkom východe, už len odnož moslimského náboženstva, alebo teda mohamedánstva, a to sú šíti a suniti. Čo sú schopní títo ľudia navzájom si robiť zlého, len preto, že jeden neuznáva toho druhého. Dokonca jedni tvrdia, že ak sú z tej druhej odnože, tak sú ešte horší ako neverci. A tí ľudia to majú takým spôsobom, to isté u nás kresťanstvo, judaizmus to isté, jakým strašne silným spôsobom je to v ľuďoch zakorenené a roky rokúce vtlkané ľuďom do hlav. Je pravdou, že tá moc náboženstva, ale môžeme tam priradiť aj svetonázor, lebo aj marxizmus bol svetonázor a ten mal svoje odnože, ako spomínal už Praslav, a to je nejaký stalinistický svetonázor alebo trockický svetonázor. Takže tie izmy existujú v rôznych podobách a štruktúrach. A faktom je, že sú výborným nástrojom na rozostvanie jedných proti druhých, pretože základ globálnej elity, ako riadiť svet, je rozdiel a panuje. Čiže snahou je rozoštvať náboženstva proti sebe, ktoré je to v podstate nezmysel, keď sa nad tým zamyslíme, miesto toho, aby sa ľudia spájali, čo by vôbec nebol taký problém, ale v rámci takejto sily, ako je svetonázorová priorita, je to komplikované. Ale vďaka internetu a informáciám, ktoré postupne získávame, je šanca, že tento spôsob vládnutia postupne zmeníme na nejaký iný. Takže ja sa vrátim len k tomu Cyrilovi a Metodovi, čiže niečo podobného sa zrejme stalo aj tu, kde sa považovali Slovania za hlúpych, nevzdelaných a mali množstvo bohov a ja neviem čo, tak máme v rámci histórie v súčasnosti napísané, že Cyril a Metod priniesli ako zvierozvedci novú kvalitnú vieru k nám. Hej. A že nám k tomu musel ešte pomáhať nejaký franský kúpec. To znamená, v skutočnosti sme mali obrazové písmo, na každú výraz a činnosť sme mali jedno jednoznačné slovo, čo sa vôbec nedá povedať o anglosaskej kultúre ako takej. Takže nejakým spôsobom sa podarilo pretlačiť iné náboženstvo týmito mimovládkármi, nazvime ich, volali ich crha a strachota v tom čase. To sú tiež veľmi zaujímavé fakty. A nebola to ich prvá misia, zrejme. Vyzerá to tak, že v tej Chazarskej ríši až tak nepochodili a skúšali to aj inde. Takže veľmi, veľmi mi to pripomína činnosť súčasných mimovládok a táto metóda zmeny priority alebo zmeny ideológie alebo svetonázoru funguje dodnes. Druhá je priorita historická, o ktorej už Praslav hodne hovoril, a kto nepozná históriu, tak nás tá história vlastne tresta, lebo sa nemáme o čo oprieť. Čiže tá chronologická a spojená s tou treťou faktologickou sú veľmi dôležité priority, preto aj sme chápali, čo sa vlastne okolo nás deje, a postupne sa snažíme nejakým spôsobom z toho kaleidoskopu nejakým spôsobom vykorčulovať, pretože snahou je posúvať nám historické fakty rozhádzané v polopravdách, v množstvách názorov, to znamená, história sú skutočnosti, históriu píšu víťazi. Prepisujú, menia, a dejiny sú skutočnosťou, ktoré dokonale nepoznáme, alebo len tušíme, aké sú. Chceš niečo doplniť, Praslav, zatiaľ? Poprosím ťa, Peťo, áno, chcel by som. V prvom rade, všetky náboženstva ako ideológie je tretia priorita. To je faktologická úroveň. To nie je svetonázorová záležitosť.
Čo majú konceptuáli na mysli pod tou prvou prioritou, tou najmocnejšou, čiže metodologická alebo svetonázorová? Nie je svetonázor v zmysle tom, že či si to vysvetľujem fungovanie sveta ako kresťan, alebo ako muslim, alebo ako marxista a podobne. Základ toho metodologického svetonázorovej úrovne alebo tej je prinútiť ľudí cez rôzne mechanizmy, aby videli všetko čierno-bielo. Trošku vedeckejšie povedané, existujú dva princípy pozerania sa na život a vyhodnocovania. Jeden je mozaičný a druhý je kaleidoskopický. Mozaika, alebo puzzle, alebo pucle po slovensky, jak to hovoríme u nás na Orave. Mozaika, to je proste každý ten dej je len súčasť nejakého veľkého obrázku a keď si to skladám ako veľký obrázok, neznamená, že ho bude mať celistvý, ale každopádne minimálne nejaké jeho časti sa mi začnú spájať a potom približne mám predstavu o celkovom tom obraze, ako to všetko funguje a tým pádom aj tie voľné miesta si viem nejakým spôsobom buď domyslieť alebo počkať si na informáciu, ktoré mi to doplní a pekne si do tej mozaiky doplním. Toto je presne spôsob, ktorý biblický projekt nechce, aby sme ním uvažovali. Oni potrebujú, aby sme uvažovali spôsobom kaleidoskopu. To znamená, ak sa pozrieme na jednotlivú udalosť, a to je jedno, či politickú, alebo Trumpa, alebo druhú svetovú vojnu a podobne, k tomu vytvoríme chlievik, vytvoríme k tomu uzavretú informačnú bázu nejakú, o ktorej sa oficiálne nedá odkloniť, tak oproti nejakej ďalšej udalosti, ktorá s tým priamo súvisí, ale ako náhle je to takto zachlievikované, tak tie súvislosti nevidíme. To znamená, pozrieme naľavo, myslíme si, že obrázok je takýto, pozrieme napravo a už je obrázok úplne iný. A to je presne kaleidoskop. Toto je základ metodologického svetonázorového úrovne. On sa prejavuje napríklad v takom filozofickom boji. To znamená, zo systémového pohľadu máme dané na výber. Buď idealizmus, alebo materializmus. A nič viacej. Buď je to všetko materiálne, alebo je to všetko duchovné. Buď je to marxizmus, alebo je to kresťanstvo. Ale to už je tretia úroveň. To už sú samotné vieroučenia k tomu vyrobené, alebo ideológie k tomu vyrobené. Čiže naspäť tá svetonázorová je o tomto. V jednoduchosti povedané otázka, čo bolo prvé, vajcie alebo sliepka? A hádajte sa ľudia. A pokiaľ vy sa hádate, tak ja vás budem rozdeľovať a panovať nad vami. Toto je presne ich princíp. Pretože totižto, kde je tá istina, kde je tá pravda, o ktorej naši predkovia vedeli, to znamená v tých starých slovanských védach, ktoré nie sú až také staré, bola vedomosť celého obyvateľstva euroázijského priestoru. Bola vedomosť o tom, že všetko je spolu prepojené a podmienené. To znamená, neexistuje sliepka bez vajca a neexistuje vajce bez sliepky. Všetko je spojené. Idealizmus, materializmus, rovnako. Všetko je spojené. Toto je tá úroveň, kde to riadenie sa snaží, áno, správne si povedal, že cez výchovu detí a tým pádom potom, už, keď sú starší a podobne, už to majú zautomatizované, to znamená mať čierno-biele videnie, mať videnie mozaičné, mať kaleidoskopické videnie a tým pádom si nedáva do súvislosti veci a nemožnosť vidieť obrázok tak, ako je. Takže toto je tá najmocnejšia úroveň, ktorá je aj najťažšie samozrejme zmeniteľná. K čomu by nám mohlo pomôcť štúdium napríklad slovanských ved, pretože hovorím, naši predkovia, a to nie len, že naši, že slovanských, ale aj na území celej Európy, vedeli, ako svet funguje a vedeli o fungovaní prírody, sveta, vesmíru oveľa viacej, ako vie naša súčasná v úvodzovkách oficiálna veda. Takže tie ostatné veci k tomu sú už podriadené. To znamená chronologická úroveň ako tá nižšia. To je presne na základe toho, že určím, že ja tu panujem už 3000 rokov a že môj kalendár napríklad určitého vyvoleného národa, môj kalendár je 6000 ročný, tým pádom ja som tu starý
A mám tu právo niečo hovoriť. Teraz do toho prichádzajú tzv. Neoslovania alebo novodobí slovania, ktorí hovoria, že náš kalendár je 7527 alebo 28. Čiže tiež je starý. Potom je tu nejaká čínska kultúra, ktorá má že vraj starý kalendár. Potom je tu taká kultúra, ktorá má starší kalendár. Toto je tá chronologická úroveň, kde vlastne na základe nejakej argumentácie ohľadne toho, že ja som tu bol skorej, alebo moji predkovia tu boli skorej a tým pádom mám právo na niečo, či už panovať, alebo obhospodarovať, alebo niečo, tak vlastne vytváraním lživej histórie sa ovplyvňuje práve toto. Čiže druhá úroveň chronologická, tretia úroveň faktografická, to je vlastne opis procesov a ich vzťahy a sú to vieroučenia, čiže všetky náboženstvá a podobne, sú to ideológie, marxizmus, liberalizmus, kapitalizmus, všetky izmy. Ale v podstate sa jedná o technológie ovládania ľudí a faktológiu vied. A znovu na tom princípe rozdeľuje a panuje. Takže v tomto niekde je to postupne zakopané. A toto je možno také trošku odbočenie do odbornosti na vysvetlenie toho, tej prvej úrovne, čiže svetonázorovej alebo metodologickej. Je výborná prednáška generála Petrova na túto tému. Koncepcia má taký pojem, že základ vesmíru vo svojom princípe je trojjedinosť troch vecí. A to je materia, miera, informácia. Toto hovoria konceptuáli oproti tomu systému, v ktorom žijeme, ktorý tieto veci definuje ako energia, hmota, priestor a čas. A tam je potom presne každého rozmýšľajúceho je jednoznačné, že poprvé energia, hmota, to je to isté. Všetko je len energia, hmota je len prejav energie. To znamená, že tieto dva pojmy z tej niekoľko storočnej oficiálnej tejto sú falošné, lepšie povedané, je to len jeden. Je to len jeden, ktorý v koncepcii je pomenovaný ako hmota. Ja by som ho skôr pomenoval ako energia, ale OK, oni ho pomenovali ako hmota. A potom je priestor a čas. Ale priestor a čas, to je len miera. To je zase len nejaká... My sme si určili, aká je sekunda, my si určujeme, čo to je čas, my si definujeme ako ľudstvo, čo to je čas. To nie je existujúca záležitosť, čo sa týka vesmíru. Reálne existujúca. A rovnako priestor si my určujeme, že OK, tak tu máme súradnice takéto a naša slnečná sústava je niekde tu a podobne. To je o priestore. Už sa nebudeme baviť aj o Einsteinovskom hyperpriestore alebo niečo, to je časopriestore. V podobných veciach. Takže aj takto sa dá vyjadriť, že o čom je tá prvá úroveň. Je to o nejednoznačnosti toho princípu, ktorý je nám vovedený, kde je nám zamlčaná tá tretia časť, ktorú koncepcia definuje ako informácia alebo miera. Že čo je z tohoto nahradené. Takže aj takto sa dá nejak definovať tá prvá úroveň. Ale znovu, ideológie, čo sa týka náboženstva a podobne, to je až tretia úroveň. No a teraz, keď sa pozrieme presne na vývoj náboženstiev, v podstate všetky dnešné náboženstva veľké, nehovoríme o nejakých sektách alebo o nejakých prírodných náboženstvách a podobne, ktoré niekde na nejakých územiach sa zachovali, všetky súčasné náboženstva je biblický projekt. Ale aj vrátane kapitalizmu, marxizmu a týchto vecí. Ktoré sa kedy a ako vyvinulo, je veľmi ťažké povedať. Oficiálna história hovorí o tom, že najprv bolo židovské náboženstvo, potom Židia vytvorili kresťanstvo, niekde v procese tam medzi tým v Indii vznikol nejaký buddhizmus a potom Arabi si vytvorili islám. A presne sú nelogické, alebo je viditeľné, že všetky tie náboženstva vo svojich základoch majú rovnaké texty. Rovnaké nejaké príbehy. Príbeh o Ježišovi v Biblii je príbeh v určitej časti o Budhovi. Tam je veľmi veľa styčných bodov. Je to aj príbeh o Zoroastrovi, čo je zoroastrizmus, náboženstvo, že vraj náboženstvo starej Perzie a podobné veci. Takže zo súčasných náboženstiev, tých cirkevných, tých oficiálnych,
je vidno, že v procese niekto ich vytvoril ako inštrument ideologicky na vládnutie ľuďom. A jediná otázka je, druhá úroveň, čiže chronologická, že kedy to vytvoril. Hovoria nám, že kresťanstvo bolo vytvorené niekde v 3. 4. storočí, v starom Ríme, že nejaký cisár Konštantín prijal kresťanstvo, lebo mu bolo slúbené víťazstvo, on ho dosiahol. Druhá oficiálna verzia je, že urobil, nepamätám si, čo presne urobil, no zneúcnil niektoré veci, a že to mnohonáboženské spoločenstvo, ktoré vtedy existovalo v Ríme, že zástupcovia z tohoto spoločenstva nikto mu nechcel odpustiť okrem zástupcu kresťanstva, ktorý mu slúbil, že kresťanstvo je také, že za hriechy sa dá vyspovedať a všetko je v pohode. Takže kvôli tomu prestúpil na kresťanstvo. No potom je tu verzia Icepiku napríklad, že Konštantín a Konstantinopol, to je dnešný Istanbul, vtedajšia časť Tartárie, kde prebrali náboženstvo, vytvorili úplne nové náboženstvo, že to bolo úplne všetko inak. No presne, ťažko povedať, ako to bolo. Čo môžeme hodnotiť je, ako je to dnes. A dnes nie je rozdiel medzi cirkvami hociakého charakteru alebo politickými hnutiami od liberalizmu cez kapitalizmu a podobne. Je to stále to isté, je to vytvorené na ovládanie ľudí. A my musíme začať rozmýšľať. My musíme začať sa pozerať na svet reálne, vyhodnocovať veci normálnym sedliackým rozumom. To znamená, keď vidím, že vychádza slnko, tak viem, že teraz začína tento deň. Nepotrebujem niekoho, kto mi nakáže, že deň začína o polnoci, uprostred tmy. Je to také nejaké divné. A nad týmto sa treba zamýšľať samozrejme a podľa toho potom správať. Takže v tomto som ťa chcel doplniť, že tie úrovne alebo priority riadenia sú trošku inak myslené. Aj keď niekedy presne tá prvá metodologická svetonázorová je veľmi zložitým spôsobom vysvetľovaná aj samotnou teóriou koncepcie alebo aj samotnými konceptuálmi, takže niekedy je to ťažké pochopiť. No, Peťo nám tuším spadol z linky nejako, ako tak na to pozerám. Keď divné zvuky to začalo vydávať, ale skúsime sa s ním spojiť. No, počujeme sa? Prepač, vypadol som. Stáva sa, v pohode. Takže Praslav dokončil vlastne myšlienku a ty môžeš pokračovať. Dobre. Na začiatku som spomínal, že si dáme civilizáciu v cykloch, alebo hrozí nám zánek súčasné civilizácie. Musíme si to predstaviť takto. Peter, zastavím ťa. Skús nájsť signál, lebo vypadávaš. Počkaj chvíľku. No, už je to lepšie. Dobre. Tak ešte raz. Počas výpadku sa mi odpojili aj sluchatka, takže už som to vyriešil. Takže sa vráťme k téme civilizácia v cykloch, alebo hrozí nám zánik civilizácie. Predstavme si našu Zem, ktorá vraj existuje nejakých 4,7 miliardy rokov. Nejakým spôsobom to vyhodnotili, ale veľmi ťažko sa nám to vie dokázať, že to tak je. Tak ako je to s teóriou relativity a podobnými teóriami o hmote, ktoré sa každú chvíľu v civilizácii mení. Takže v skutočnosti, ako to je, nevieme, ale snáď sa postupne nejaké pravde dopracujeme. Predstavme si v rámci existencie Zeme nejaké cykly, ako sú medziľadové doby, ľadové doby, ktoré sa nejakým spôsobom v nejakých intervaloch menili a vystriedali. Popri tom vznikali civilizácie. Vnímam to tak, že vznikli najprv lokálne, tí sa pospájali, vznikli väčšie civilizácie, ktoré pohltili nejaké iné, ale na rôznych miestach na Zemi existovali. A viac menej o sebe nevedeli. Ich rozširovaním sa v rôznych teritóriách začali o sebe vedieť, dokonca proti sebe bojovať. A je možné, že sa kompletne zničili a zostalo zo pár jedincov, nazvime to pár percent ľudí, ktorí tú globálnu katastrofu ako keby prežili. Ale mohlo sa to stať aj nejakou prírodnou katastrofou, ktorá by v tom čase mohla existovať. Takže je pravdepodobné, že v súčasnosti tá civilizácia, ktorá sme, je tá, ktorá existuje na Zemi a postupne sa dostávame do stavu,
že všetky civilizácie sme sa spoznali, sme prepojení, sme globalizovaní a sme na hrane toho, či sa zničíme alebo nie. Takže je len otázka toho, čo ten generálny prediktor alebo najvyššia globálna oligarchia vymyslí, aby sa také niečo nestalo. Sú proti sebe dva postoje. Jednu sme nazvali americká štátna elita, ktorá zastupuje hlavne korporácie, bankový systém, ten na tom nižšom stupni moci a vojensko-priemyselný komplex, ktorý potrebuje bojovať za každú cenu, aj keď celý tento systém nemá konca a nemá zmysel ako taký. A potom je druhá, tá vyššia úroveň riadenia alebo globálnej oligarchie, ktorá sa snaží s iným smerom a tá sa snaží zrejme tento svet zachrániť. Otázkou je aj na Praslava, aby zopakoval, jak tento boj prebieha a akým smerom vlastne ideme. Dobre, prvá taká vec, kde by som sa pristavil, je civilizácia v cykloch. Ja by som to osobne nenazval cykly, ale to je to vývoj a v podstate celý vesmír funguje na princípe špirál, nie cyklov. My máme predstavu, že naša slnečná sústava, že to je stojace slnko, okolo ktorého obiehajú jednotlivé planéty, do kolečka, tí znalejší vedia, že to sú elipsoidy a podobne. Ale realita je iná. Realita je taká, že celá tá sústava, čo týka slnečnej sústavy, fičí neuveriteľnou rýchlosťou vesmírom a vlastne pohybuje sa, všetko sa pohybuje špirálovitým spôsobom. Čiže keď sa naspäť vrátime k histórii alebo k tým dejom, čo boli v minulosti a prichádzajú nejak do prítomnosti, hovorí sa v angličtine, že history never repeats, but rhymes. Čiže história sa nikdy neopakuje, ale sa rímuje. Čiže niektoré deje sú veľmi podobné. To je to, čo voláme zjednodušene cyklické, ale ono je to špirálové. To znamená, že my už sme niekde inde, čo sa týka úrovne vývoja, a to je jedno, či nižšie, vyššie, či to vnímame kladne alebo pozitívne, ale sme inde, ako tá minulosť bola. Takže áno, platí, z minulosti sa musíme poučiť, preto je ona falošná tak v rámci oficiálnej. Ale takisto platí, že veci sa neopakujú presne tým istým spôsobom, ako sa udiali. Takže skôr je to o tomto. Druhá taká krátka téma, budem sa snažiť veľmi krátko z tohoto, je, toto je môj osobný názor, že dodnes si neviem vysvetliť, akým spôsobom vznikla ľudská bytosť v tejto prírode, v ktorej my tu dnes žijeme. To znamená, že pre mňa je pravdepodobnejšia hypotéza to, že naši predkovia sa sem presťahovali. V žiadnom prípade neverím darwinistickému blbnutiu, a inak ani samotný Darwin netvrdil, že človek pochádza z opice, pretože človek z opice nepochádza. Ľudské telo z časti je možné, že bolo konštruované z opice. A je možné, že krížením s niekým, ktorí prišli sem ako noví obyvateľia. No a v tejto súvislosti je ťažko povedať, že či je to také jednoduché, že vlastne civilizácia vzniká tak, že najprv sú malé stáda a potom sa zgrupujú a zgrupujú. Pretože ak sem už civilizácia alebo civilizácie, lebo máme tu zase viacero typov ľudí, takže je možné, že sem prišli rôzne civilizácie v rôznom čase s rôznymi záujmami. Že už sem prišli ako civilizácie a tu na našej planete to znovu budovali, tak vlastne vec globalizácie a zgrupovania do celkov je možno vec opačná. Že možno najprv to bolo celé globálne a potom už, či už vojnami medzi tými jednotlivými zástupcami elity vtedajších civilizácií alebo samotnými civilizáciami navzájom, alebo prírodnými katastrofami, ako aj doba ľadová, ako sú zemetrasenia, ako bola potopa a podobné veci. Periodicky ten vývoj bol zastavený, bol resetovaný a nabiehal znovu a znovu. A tam je potom otázka, kedy, aké deje sa odohrávali. Takže my máme dnes z oficiálnej histórie takúto rozprávku, že vyzerá to, že približne niekde 10 000 pred našim letopočtom končila malá doba ľadová.
že vlastne vtedy sa opúšťali hladovce a podobné veci, vtedy došlo k prvému takému začiatku vývoja tejto našej civilizácie. Prejavené to bolo niekde 6. 7. storočie pred našim letopočtom vznikom poľnohospodárstva. To bol jediný dôvod, prečo ľudia sa začali zgrupovať, lebo však predtým s holými zadkami behali po celej zemi. A potom niekde 3000, 4000 pred našim letopočtom začína starý Sumer, začína starý Egypt a už tam potom prechádzame Grécko, Rím, Franská ríša a tak ďalej. No, alternatívna história napríklad hovorí o tom, že všetky tieto deje, ktoré dnes máme popisované a ktoré máme popisované len na základe poväčšom výmyslov, ale na základe údajných nejakých písomností, ktoré niekde existujú, tak sú deje posledných 1000-1100 rokov. Čiže ten vývoj, ktorý je popisovaný, začínal niekde v roku 900. Potom tu máme taký nejaký zvláštny údaj, že niekde okolo roku 600, a to je údaj podľa vzoriek z ľadovca na Altaji, že v roku 600 sa tu odohrala nejaká výrazná katastrofa na celej Zemeguli. Nemáme údaje o tom, čo to spôsobilo s nejakou civilizáciou, či to spôsobilo, či bola alebo nebola, to nie, ale nejaká vrstva popola a podobné veci. Potom sú takéto dôkazy a fakty o tom, že niečo významné, a či už to bola vojna alebo prírodná katastrofa alebo nie, ťažko povedať, sa odohralo niekde v 16. 17. storočí, potom niekde v polovičke 19. storočia, to je to, čo my poznáme ako nástup anglického impéria. Takže veľmi ťažko je sa zorientovať a tým pádom sa aj poučiť z histórie, keď poprvé tú oficiálnu máme klamlivú a podruhé tie neoficiálne sú nedokonalé. To znamená, nevieme úplne presne učiť. Takže možno najjednoduchšie je sa zamknúť na štúdium obdobia vlastného života, reálne vyhodnocovanie faktov, ktoré my zažívame dennodenne a na základe toho si robiť výtvor. A toto je len ako doplnok, že áno, je fajn sa zorientovať v tom, že ako to približne bolo, čo tak bolo, ako nám tvrdia, alebo čo tak nebolo, je skôr len ako doplnok, nie nepodstatný, ale zase nie ten najdôležitejší. Takže a keď sa blížime niekde k odpovedi, ale tú odpoveď na túto otázku som dal predtým. Podľa mňa zánik hrozí, ale môj osobný názor je, že táto naša civilizácia nezanikne a že ďalší vývoj bude civilizácia slovanského typu. Len dovtedy to obdobie bude relatívne chaotické a ono bude aj bolestivé. A ako Piakin používa jednu formuláciu, od toho, ako sa správame a budeme správať, závisí miera krvavosti prebiehajúcich udalostí. A to je to, čo môžeme ovplyvniť. To, ako bolestivý ten proces bude. Rozumiem. Dám k tomu ešte pod tému alebo pod otázku a potom by sme dali do konca relácie ešte niektoré odpovede na otázky, ťa poprosím potom. Zánik našeho slovanstva alebo nie? Nemáš pocit, že už naše slovanstvo z hľadiska kultúry, vzdelania, jazyka, ktoré sme mali spoločný príchodom vierozvedcov a v poslednom období nejdeme už z kopca, tak ako napríklad grécka civilizácia, rímska civilizácia. Pretože keď sa dívam na to, akým spôsobom sú roztrieštené jednotlivé slovanské skupiny, Poliaci proti Rusom, tak ďalej, kde jednoducho vzniká doslova nevraživosť. Teraz Ukrajina, Rusko, aj keď tam sa zdá, že sa pomaličky tie vzťahy začínajú utriasať a zlepšovať. Nemáš pocit, že už teda ten zenit slovanstva bol? Nemám ten pocit. Lebo presne, tá hlavná otázka pri tomto je, že čo je to slovanstvo? Je slovanstvo to, čo bolo v minulosti? No, o tej minulosti nevieme. A je veľmi ťažké sa dopracovať k tomu, ako to reálne bolo. Takže máme tu nejakú mytológiu, aj čo sa týka oficiálnej histórie, ale aj čo sa týka slovanstva. Máme nejaké mýty, aj občas aj nejaké dokumenty, občas zase spomienky rodín, kde sa udržiavala tá tradícia volchov a podobne, o tom, ako funguje svet. Toto všetko treba zozbierať a urobiť z toho slovanstvo budúcnosti. To znamená, nie sa hádať o tom, že či staré slovanstvo bolo, nebolo, fungovalo takto alebo nefungovalo takto,
či my ako Slováci sme iní Slovania, ako sú Češi Slovania, alebo Nemci Slovania, alebo Enti. My potrebujeme vytvoriť nové slovanstvo. Koncepcia má toto definované ako budúcnosť, že budúcnosť musíme zostrojiť takú, aby každý človek mal možnosť sa vyvinúť do psychiky typu človek. Toto znie relatívne odborne, ale princíp je niekde v tom, čo ja osobne to volám ako slovanstvo, čo som si urobil nejaký záver, že ako možno niekde, niekedy fungovali, ale jedno, či to tak fungovalo, ale bolo by krásne, keby to fungovalo v budúcnosti, v ďalekej budúcnosti, je, že bola by vychovaná skupina duchovných ľudí, ktorí Slovania volali Wolfovia a podobne, ktorí by mali schopnosť, ktorú niekedy mali, aspoň vyzerá to tak, že niekedy mali, každopádne je možné ju mať, ktorí majú, budú mať schopnosť pri narodení každého dieťaťa odhadnúť, ako sú sudičky v šipkovej ruženke, odhadnúť, že aká je úloha tohoto samotného dieťaťa, čiže s akými genetickými predpokladmi sa to dieťa rodí, a genetické predpoklady nie sú len fyzický jav a od svojich rodičov a podobne, ale aj väzba na informácie všetkých predkov, takéto veci, aby vedeli títo ľudia odhadnúť, že toto dieťa sa hodí na takúto oblasť a vedeli rodičov usmerniť, že v tejto oblasti ho nekaste. Nie, že teraz ho dám na husle a podobne, lebo to bude hudobník. Naopak, tomu dieťaťu musím nechať ten priestor. Takže toto je moja predstava v jednoduchosti, čo je to budúca slovanská spoločnosť. Alebo pre mňa Slovan, alebo slovo, ktorým ja označujem Slovanov, je človek majúci svedomie a počúvajúci svedomie. Bez ohľadu na to, akej farby kože, akej národnosti a na akom mieste na Zemi žije. Čiže prešli by sme vlastne na uprednostnenie filozofie života Slovanov kedysi, ale je to jedno, toto aplikuje na seba. To znamená, či to budú západní tzv. Slovania, čiže anglosasi, či to budeme my. Je to dlhá, trnistá cesta, ale zrejme vyzerá, že to je jedna jediná možná. Poprosil by som ťa, Praslav, poďme teraz na otázky a odpovede. Poďme. Dobre, pán režisér, áno, súhlasím, môžeme ísť aj na otázky a odpovede. Pán režisér, dobre som to? Dobre, poďme na to, páni. Adrián. No, uznaj, musel som si rypnúť. Juraj píše, dobrá téma, ja osobne sa staviam k otázkam, o ktorých dnes hovoríte takto. Môj syn má iba 3 roky a naozaj by som bol rád, aby mal jasno v tom, odkiaľ pochádza, odkiaľ pochádzali jeho prapredkovia. Som Slovák, žijúci v Rakúsku, moje a aj synové priezvisko je maďarské, no napriek tomu sa považujem aj moji predkovia, otec, dedo a pradedo za Slovákov a Slovanov. Najlepší spôsob, ako ochrániť naše deti pred komolením a dezinformovaním školských osnov a iných demagógov je, že budete písať deťom rodinné denníky či pamäti. Ja píšem môjmu 3-ročnému synovi denník. Píšem každý deň o jeho živote, už od jeho prenatálneho veku. Každý deň píšem, čo spoločne zažijeme ako normálna rodina, kde matka je matkou a otec otcom. Píšem aj o jeho predkoch, o tom, že aj keď už medzi nami nie sú, mal by si ich napriek tomu vážiť, lebo toto je to najdôležitejšie v jeho živote, jeho rodina. Odporúčam každému písať svojim deťom pravdivo o nich a o ich koreňoch. Takto sa pravda uchová a aj u detí našich detí. Páni? Ja k tomu skúsim trošku reagovať. Niekedy dávnejšie som mal reláciu, kde ja som si začal robiť taký svoj nejaký, čo som nazval, že môj ideál slovanskej spoločnosti v budúcnosti. A prečítam z toho veľmi v krátkosti, čo podľa mňa sú úlohy rodiny v rozdelení dieťa, otec, matka, dedo, babka. Hlavná úloha rodiny je vytvoriť všetky podmienky na to, aby každý jednotlivec prichádzajúci na tento svet mal možnosť plne rozvinúť svoj genetický potenciál a splniť úlohu jednotlivca. Dieťa je najhlavnejší člen rodiny, je to slobodná a dokonalá bytosť so svojím genetickým potenciálom, je nadradené všetkým členom rodiny vo všetkých priestoroch. Toto ale neznamená, že neposlušné anglické dieťa, ktoré vyrevuje a podobne a nemá svoje mantinely, toto znamená nekaziť. Potom, hlavná úloha otca je vytvoriť a udržať vonkajšie prostredie rodiny, to je vytvoriť a udržať priestor a prostriedky na to, aby matka mohla odchovať deti,
je hlavný vo vonkajšom prostredí a smerom na vonok, vo vnútornom prostredí rodiny je podriadený všetkým členom rodiny. Hlavná úloha matky je mať a odchovať deti, vytvoriť harmonické vnútorné prostredie rodiny, tzv. Teplo domova. Hlavná úloha babky je výchova vnúčat a riadenie vnútorného fungovania rodiny. A tu sa nej pristavím. Možno je to mytológia slovanská, ale pre mňa je to ideálna budúcnosť, že rodiny znovu budú žiť pokope a že babka je tá, ktorá je najväčšia šéfka v rámci vnútorného behu rodiny, ktorá vychováva vnúčata, ale znovu nie vychováva v zmysle, že toto môžeš, toto nemôžeš, ale riadi vlastne celé vnútorný chod rodiny. A potom ideme k dedovi, čiže hlavná úloha dedka je prejsť do spravovania vonkajšieho prostredia prostredníctvom rodu a občiny. Takže ja ako dedo v prirodzenej alebo v tej ideálnej slovanskej spoločnosti by som mal prejsť do riadenia občiny alebo do ovplyvňovania toho, ako moja rodina a môj rod budú žiť. Toto je v jednoduchosti nejaká kostra mojej predstavy o nejakej ideálnej slovanskej spoločnosti bez ohľadu na to, či som Slovák, alebo som Nemec, alebo som Afričan, alebo hoci čo iné. A na margo, žijem v Rakúsku, vychovávam deti. Mám kamarátov, ktorí v 87. zdrhli do Nemecka. Bohužiaľ sú z nich dnes už Nemci. Bohužiaľ svoje deti neučia po slovensky a veľmi zle. Pretože čo má výhodu slovanské reči, je, že tak ako programovanie MacOS a Windows, slovanské reči ešte zachovávajú svedomie, kdežto angličtina, nemčina a podobné vyslovenie potláčajú svedomie. Ja ešte k tomu dodám, no, mám známych, ktorí sú Rusíni. Žijú pri Bratislave. Sú to mladí ľudia, ale doma s deťmi komunikujú len po rusínsky, sú hrdí Rusíni a takto vedú aj svoje deti. Dokonca, keď sa decka narodili, tak išli na matriku samozrejme a zapisovali národnosť rusínsku. Pozerali na nich ako telatá na nové vráta. Že čo preboha, že Rusíni. Naozaj klobúk dole, sú to mladí ľudia a napriek tomu to svoje, čo si priniesli z domu, udržiavajú a odovzdávajú aj deťom. Otázka, zdravím Adrián, poslucháč bez mena. Vybrali sme všetky usporené peniaze z bank, aby sme nepodporovali nenažratú hydru, ktorá chce vládnuť svetu. Všetci vieme, koho tým myslím. Podporili sme týmto činom k rýchlejšiemu nástupu krízy? Nie, lebo kríza tu je stále, ale chválim prístup. Presne, ja už viacejka som to spomínal, že systém je hydra. Nedá sa ho poraziť tým, že človek s ním bude bojovať. Pretože ako z tej mytológie, odrežem jednu hlavu, objavia sa ďalšie dve, tri. Jedine, ako sa dá hydra poraziť, je ju vyhľadovať. Čo znamená, áno, jeden z konkrétnych krokov je, že nebudem mať peniaze v banke, ale ten najdôležitejší krok, ktorý môžeme urobiť, len nechceme, lebo sme pohodlní, je nespotrebovávať. To znamená nekupovať veci zbytočné, nebrať si úvery, nebrať si hypotéky a podobne. A týmto by sme ten systém oslabili oveľa viacej ako nejakými demonstráciami a podobnými vecami. Určite ste si všimli, že som nezapol telefónnu linku, ale má to jeden dôvod. Tých mailov je naozaj veľa, takže poďme na ne. Pozdravujem do štúdia, chcem reagovať ohľadom témy nastávajúcej krízy. V jej kontexte sa čítá možné využitie imigrantov, ktorí sú tu dovážaní napriek znižovaniu výroby a likvidácii pracovných miest. Ich úlohou bude zrejme držať na úzde domáce obyvateľstvo, ktorými pohľadajú a preto budú dobrými dozorcami, aby domáci neohrozili elity, ktoré nás zradili. Myslí si Jozef. Páni, čo vy na to? Ja keď môžem, odporúčim niektoré vystúpenia Pjakina, kde síce je to tak jednotlivo menované, ale v princípe dá sa z toho potom vyskladať. Existuje projekt Európsky islamský chalifát. Tento projekt nesúvisí s krízou, ktorú dnes akože to už jedno, či ju prežívame, alebo sa bojíme, že znovu nastúpi a podobne. To sú len veľmi maličké podprocesy väčších procesov. Takže migrácia je trošku o niečom inom. Migrácia je o projekte zničenia všetkých národov, jazykov a štátov na území Európy,
a vytvorenie nových národov, nových jazykov a nových štátov pod islamským náboženstvom, pod migračnou masou rôznorodých ľudí. To nie je len že by to boli len Arabi, alebo len islám, všelijakým možným spôsobom. Ale účelom je degradácia vlastne celého obyvateľstva v Európe. Len tento projekt musel byť pozastavený z globálnej úrovne, pretože jeden veľmi významný prvok v rámci projektu sa nepodaril. A ten prvok, ktorý sa nepodaril, je zničenie Ruska. To znamená, že v 90. rokoch bol rozobratý Sovietsky zväz a účelom bolo rozobrať ho aj Rusko samotné na x niekoľko desiatok malých suvenírnych, tak ako to volá Opiakin, štátikov, obsadenie strojov toho celého územia a tým pádom možnosť realizácie projektu islamského chalifátu na celom území Európy. Rusko nebolo rozobraté. Nepodarilo sa im to. Rusko od 2000 rokov sa znovu začalo skladať naspäť, lebo sa udržalo minimálne v tej forme, ako bolo, ale silovo v globálnej politike posilnilo. OK, Pjakin tam stále pri tomto vychvaľuje Putina, ale on to není len o Putinovi, je to o ľudí a ľuďoch a národoch, ktorí žijú na tom území. Takže ten projekt musel byť pozostavovaný, ale samozrejme toto sú dlhodobé záležitosti, čiže určitými elitami je to ďalej presadzované, niektorými to je brzdené. A dnešný stav by sa dal definovať asi spôsobom, že západná Európa je stratená. To znamená, že v západnej Európe tá islamizácia je, bude a bude pokračovať. Bude tam dovážané stále viac a viac migrantov. S veľkou pravdepodobnosťou naše územia sa tomuto procesu vyhnú. A vyhnú sa len z princípu, že pokiaľ existuje stále niekde silné Rusko na východe, tak z globálneho riadenia bol vytvorený projekt obnovy Rakúsko-Uhorska, nie ako cisárstvo, ako sme ho niekedy poznali, ale na princípe V4, preto existuje nejaká V4, preto je nám v Európe tolerované, zatiaľ sa bráni migrácia a podobne. Takže no, každopádne procesy sú prebiehajúce, ako to dopadne, uvidíme. Píše Marian. Zaujímavé je si všimnúť, že z tohto pohľadu je vidieť aj spôsob riadenia tou najvyššou globálnou elitou. Vytvorí si projekt Trojmoria, vytvorí si projekt kalifátu v západnej Európe, ale nie je jasné v konečnom dôsledku, či sa to podarí. Preto tých projektov beží niekoľko paralelne. Napríklad, prečo sa tu vozia migranti? Pretože Európa má najväčšie IQ v priemere na celej zemeguli. Znamená to, že tí ľudia sa prebudzajú. Peter, vypadávaš, ale že dosť výrazne. Veľmi výrazne. Veľmi výrazne vypadávaš. Skúsime to inak. Ale medzi tým, jeden mail. Povedať dieťaťu, toto sa nauč, odrabkaj to, ale never tomu a nebudeš mať problémy. Nie je to vo svojej podstate výchova, položenie základov pokrytectva? Jedno hovoriť a iné myslieť. V neskôršom veku jedno hovoriť a iné myslieť a celkom inak konať. Napríklad kritizovať peňažný systém, nazvať ho umelo vytvoreným, ergo akýmsi vymysleným a elitami zdokonalovaným zotročovaním ľudstva a sám na tom systéme participovať už len svojou aktivitou, účasťou na rôznych bankových operáciách, rôznorodých finančných machináciách, prinášajúcich osobný zisk. Pokrytecké, ale efektívne. Zažili sme to sami v nedávnej minulosti, každý z nás skôr narodených. Never tomu, ale vstup do strany a odrabkaj, čo chcú počuť. Podpíš súhlas. Nebudeš mať problémy. A tak mnohí vstupovali, podpisovali a podporovali režim. Nesúdim. Žijeme dnes. Teraz potrebujeme prežiť a podľa toho konáme. Po niektorí nesúhlasia, ako tie deti tomu pomyselnému učiteľovi oponujú, idú za akýmsi riaditeľom a argumentujú a riskujú tým finančnú s veľkou pravdepodobnosťou sociálnu likvidáciu. Zatiaľ možno ešte nie likvidáciu fyzickú. Ale minulosť svedčí, že aj tento efekt nesúhlasu tu už bol. A v inom priestore na zemi možno aj v súčasnosti je. Marian. Sám som aj predtým povedal, že nemám riešenie, ako túto vec s deťmi vyriešiť správnym spôsobom. Je veľmi odvážne za nich rozhodnúť, či im tu ich budúcnosť ničím alebo nie. To znamená, že je veľmi odvážne sa rozhodnúť, že ho napríklad nedám ho do školy a vychovám z neho antisystémáka. A on možno ním nechce byť. On možno nie je na to určený. Takže je to veľmi rizikové.
neexistuje univerzálne riešenie. Mne sa len z môjho života osvedčil presne tento princíp, pretože ja som vyrastal v školskom systéme socialistickom 70. a 80. roky. To znamená v dobe, kedy sme všetci veľmi dobre vedeli, že je nám klamané na každom kroku. Paradoxne nám bolo klamané, čo sa týka diania u nás, ale nebolo nám klamané, čo sa týka diania v zahraničí vtedy, v západnej Európe. Hej. To až potom sme sa dozvedeli, že vlastne to bola pravda, čo všetko o kapitalizme bolo písané. Takže ťažko odporúčať nejakú metódu, ako pristupovať k deťom. Bolo by krásne, keby sme im mohli hovoriť pravdu, keby sme ich mohli učiť pravdu, ale reálne tým potom nebudú schopní v tomto systéme žiť. Takže ideme niekde na hrane medzi životom smerom do budúcnosti a životom v prítomnosti. No, Peťo už je na linke a zjavne je v aute, ale k tomu, čo bolo povedané, tu je ešte jeden mail, hej? Dobrý deň páni, čo sa týka toho učenia. Keď som bola asi 8-ročná, mali sme písať sloh, ako to bolo za SNP u nás v dedine. Išla som za dedom a viete si to predstaviť, ako to dopadlo. Našimi úlohu neskontrolovali a otec takmer skončil vo väzení. Dedo mi len povedal pravdu o Nemcoch a Sovietoch. Neviem, či to prečítate, ale dodnes si to pamätám. Nemci vybudovali v dedine most a prišla sovietská armáda, tá ho vyhodila do vzduchu. Nemci boli čistotní, pomáhali domácim, Sovieti, neboli to Rusi, ako tvrdil dedo, pretože im poriadne nerozumel a po rusky sa dohovoril. Robili neporiadok, všetko im pojedli, ženy museli pred nimi schovávať, taktiež ich okrádali. Potvrdili mi to aj iní pamätníci, takže som im verila. Sám dedo mi však povedal, že vojna je taká. Jeho príbuzní boli na fronte v prvej svetovej vojne, tak asi vedelo, čo hovorí. Nemal nejakú zášť ani voči jedným, ani voči druhým. Vždy mi vravel, že obyčajní ľudia za vojny nemôžu. Stále opakoval, že to páni tam hore. Im sa nič nestane a o národ sa nestarajú. Myslím si, že mal pravdu a platí to dodnes. Lenže v škole sa patrilo hovoriť presný opak. Moja smola. Otec vynadal dedovi, že celú rodinu takmer zničil, potom mi to dedo vysvetlil, že taká je pravda, ale nikde sa to nesmie hovoriť. Takto sme vlastne žili až do roku 89. Ja som si samozrejme nedávala pozor na ústa, ale žiaden komunista ma nikdy nenatrel. Takže som mala šťastie na ľudí okolo mňa. Chvíľu sme mohli hovoriť aj pravdu, ale dnes sme presne tam, kde sme začali, keď som mala 8 rokov. V škole do nás vštepovali nenávisť voči Nemcom a Západu, v rodinách hlavne po roku 68 nenávisť voči Rusku. Otca vyhodili z komunistickej strany, pretože povedal pravdu, ako to cíti. Mali sme to ako deti v školách veľmi ťažké, ale našťastie sme to zvládli. Myslím si, že som vyrovnaný človek, ktorý má rád všetkých ľudí, nepociťujem k nikomu nenávisť a to ma veľmi teší. S pozdravom, Mária. Čo k tomu dodať? Zaujímavý článok. Doplnil by som asi toľko, že toto je presne pohľad na to, aký je rozdiel medzi históriou a dejinami. Konkrétny príklad, slovenský štát. Bol pozitívny, bol negatívny, aký pohľad na ňo vezmeme. Komunisti na ňo nadávali, komunisti ho úplne odsúdili a skutočnosť je trošku iná, ani čierna, ani biela. To isté, čo si spomínal ohľadom čistotnosti Nemcov a tak ďalej. To znamená, moja stará mama, kde žila, boli aj Nemci, aj Rusi. Hovorila presne to isté. Ale pomáhala Rusom, pretože vedela, že ich v konečnom dôsledku oslobodia. Slovenský štát ako taký bol dobrý alebo zlý. Keby nebolo slovenského štátu, všetci pamätníci, ešte žijúci, ktorými som sa o tom bavil, povedali, keby nebolo slovenského štátu, tak Slovensko zanikne. Rozobrali by si nás Poliaci a Maďari, čo sa aj stalo. A časť mojej rodiny dokonca mala veľké problémy, pretože ten pán z vzdialenejšej rodiny pracoval v Rimavskej Sobote, ktorú odrezali, už po Maďarsku, mal obrovský problém sa dostať vôbec na Slovensko. Takže z tohto pohľadu dejinného sa na to môžeme pozerať, že to bolo pozitívne. Na druhú stranu, vraj, nemám to potvrdenie, ale hovorili mi to niektorí z Slobodného vysielača, moderátori, že Tiso podpísal dohodu o odovzdaní majetku katolíckej farnosti, proste katolíckej cirkvi, čo považujem za veľkú negativitu. Nevieme, koľkým Židom pomohol, pretože sa hromadžujú informácie, že to tak bolo. Koľkým Židom strašne poškodil. Alebo kto v tom štáte vlastne vládol? Aký smer zastával Tiso, aký smer zastával Tuka a ostatní? Šaňoma. To nevieme. A preto jediná možnosť je dať všetkých možných historikov, ktorí niečo o tom vedia, dať dokopy
položiť fakty na stôl a reálne si to prejsť. Ale taká liberálna demokracia má s komunikáciou obrovský problém. Vidíme to dnes, v každom momente, v každej chvíli. Mm-hmm. Musím povedať jednu vec, že tých mailov je tu naozaj veľa, ale už práve v tejto chvíli všetky, ktoré prišli na ako otázky, preposielam Praslavovi na jeho adresu. A vy môžete čakať, ak máte teda odber z Praslavovho kanálu Praslav z Pereslavy na YouTube, môžete očakávať, že na tieto otázky vám prostredníctvom YouTube kanálu aj zodpovie. Môžeme sa takto dohodnúť, Praslav? Môžeme, ak to poslucháčom nevadí táto komplikácia, ale v podstate aj z tej predošlej, z predmesiaca relácie je tam asi ďalších 7 otázok, takže áno, môžeme to urobiť aj tak, že ja to skúsim trošku odpovedať doma na to a dám to ako také výnimočné video na môj YouTube kanál. Tak, a v tejto chvíli... Môžem, Adrian? No, a nebolo by zaujímavé urobiť jednu reláciu čiste ako otázky odpovede poslucháči, pretože... Peter, zastavím ťa. Toto si vybavíme po vysielaní na telefóne, pretože už ma kráti čas a nemyslím si, že to nie je zlý nápad. Môžeme to tak urobiť, ale to si dohodneme potom. Ja sa chcem s tebou v každom prípade rozlúčiť. Ďakujem ti, že si našiel čas a ešte aj počas svojej práce, teda už sedíš v aute, si teda bol súčasťou vysielania. Ďakujem ti veľmi pekne, želám pekný deň, ahoj. Ďakujem z prenosového vozu číslo 1. Ahojte. Ďakujem, ahoj. Ahoj. No a rozlúčim sa samozrejme aj s Praslavom z Pereslavy a myslím si, že o nejaké 2 týždne alebo zase takú periodicitu tomu môžeme nastaviť a môžeme sa stretávať vo vysielaní po prípade aj s Petrom a môžeme spraviť aj teda tie odpovede na otázky. Samozrejme, zatiaľ máme periodicitu raz mesačne a je to otázka na vás, poslucháčov alebo divákov občas niektorých, že či má význam pre vás napríklad aj odpovedať na tieto otázky častejšie relácie tu na Infovojne, alebo to dať na YouTube, alebo vás to nezaujíma, aj to je samozrejme možnosť. Tak, tak, tak. Takže toľko k dnešnej relácii, Praslav. Ďakujem veľmi pekne. No a my sa budeme počuť v pondelok. Nie v piatok, budeme sa počuť v pondelok. Ja si zajtra beriem dovolenku, potrebujem povybavovať kopec vecí a jednoducho po obede sa to nedá, ako si. Takže týmto sa ospravedlňujem. V pondelok ráno, krátko po 9:00 sa budeme počuť a myslím si, že aj Ľubo Huďo by mohol byť súčasťou dopoludne na Infovojne budúci týždeň a dokonca aj Judita L. Lašáková. Taktiež prislúbila, že príde porozprávať o najnovších veciach a budete prekvapení, čo všetko sa tam Judita na tých chodbách podozvedala. Takže toto bude na ten budúci týždeň. Ak máte teda pracovné povinnosti cez víkend, nech vám to ujde čo najrýchlejšie. Držím vám palce, ale ak nemáte, tak strávte prosím vás čo najviac času so svojou rodinou. Naozaj, to je tá najväčšia hodnota, ktorú máte. Rodina. Ďakujem za pozornosť. Budeme sa teda počuť v pondelok. Ďakujem a do počutia. No a zahráme si tak, ako si zahráme. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk